Počúvate rádio Infovojna. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ránko vám všetkým. Konečne nastal ten čas, kedy Infovojna je späť po krátkej dovolenke 13. júla roku 2020 a zo štúdia ju vás zdraví Adriana. Áno, začneme ako každé dopoludne agentúrkami, aby sme boli v obraze, čo nás dnes čaká a neminie. Konzílium odborníkov rozhodne o sprísnení opatrení pre koronavírus. Už minulý týždeň sa vyhlášal Igor Komatelko, že toľké prípady, že sa mu rozsvietil maják, že on ide robiť opatrenie. A tu je len taký malý dôkaz toho, že bez toho, že by to konzultoval s niekým, tak už vymýšľa opatrenia. A to konzílium odborníkov zasadne práve dnes. Dokonca vláda schváli posielanie SMS pre ľudí vracajúcich sa z rizikových krajín. Ale hlavný hygienik Slovenska Jan Mikas dúfa, že v boji s koronavírusom už nebude treba príjmať celoštátne opatrenia. A keby predsa, tak sa nebudú musieť vrátiť všetky. Nemôžeme čakať, že budeme mať stále nula prípadov, hovorí v rozhovore pán hlavný hygienik Slovenska Jan Mikas. Pán Mikas, takto by som vám to povedal. Igorko vám to dneska vysvetlí, aby potom predstúpite pred ľudí a poviete to, čo vám nakázal Igor. Poďme k Borisovi Kolárovi za ostatné dva týždne, čo sme tu neboli. Tak sa udialo kopec vecí, to budeme rozoberať, ale Kolár tvrdí, že z postu šéfa parlamentu nemohol odísť kvôli záujmom hnutia Smerodina. A ja som si myslel, že tam idete pre záujmy ľudí a nie pre záujmy hnutia Smerodina. Nebál by ma kto zo strany nahradiť. Ó, pán nenahraditeľný, pretože táto strana je fokusovaná silno na mne. Určite by v najbližších voľbách pocítila, keby som ju neviedol, povedal v reakcii na divácké otázky v relácii Na telo na Markíze. Takže tu ide o stranické záujmy, nie o záujmy ľudí. Čo už? Táto vláda sa profilovala ako tá najčistejšia, najspravodlivejšia a aj hľa, ako to dopadlo. Dokonca aj kritizoval svojich spolukoaličníkov, vraj kopec rečí a nič neurobili, povedal Kolár o poslancoch Sasky a za ľudí, ktorí ho za kauzu odpísanej práce kritizovali. Za jeho odvolanie nakoniec hlasovali len jednotlivci, väčšina poslancov Sasky a za ľudí len odišla zo sály. To je vizitkou toho charakterného konania, o ktorom predtým hovorili, uviedol v relácii Na telo pán Kolár. No a on takú malú vzorku tých poslancov, ktorí ho kritizovali, napríklad od Matoviča z Oľano. Ján Kerekéty sa hnevá, že predsedom parlamentu je človek, ktorý svoju prácu odpísal a tento prístupok navyše zľahčuje. Žiadny normálny človek s tým nesúhlasí, či z koalície alebo z opozície, hovorí. Za odvolanie Kolára však nehlasoval. Vraví, že to nestojí za rozpad vlády. Dobré ráno. Veď áno, fleky musia byť zachované a treba sa vyhovárať na to, že treba splniť sľuby, ktoré sme dali ľuďom. Však, Igor, ale kde je to najčistejšie, to ten tvoj boj na barikádach, kedy si s holými rukami bojoval proti hydre? A tá istá hydra je teraz tam. Ministerstvo zahraničia nepovažuje rozhodnutie Británie nezaradiť Slovensko medzi bezpečné krajiny za opodstatnené. Rezort uviedol, že sa snaží o prehodnotenie britského postoja. Slováci musia po rozhodnutí Londýna absolvovať po príchode do krajiny karanténu. No a Fico kritizoval teda ministerstvo zahraničia, konkrétne aj Korčoka, za to, že Británia zaradila Slovensko na zoznam rizikových krajín. Je to obrovské zlyhanie rezortu, také zlyhanie, že by mal zvážiť minister ďalšie zotrvanie vo funkcii, uviedol predseda Smeru. A minister zahraničia reagoval na Ficovú výzvu. Podľa Korčoka tento týždeň ukázal, že Fico a zvyšok Smeru definitívne prešli na pozíciu poslanca Blahu. Aha, kritika nevonia. Joj. No dobre. Veronika Remišová, dobrá správa ľudia. Hosana, volajte, dvíhajte ruky k nebesám. Lebo Veronika Remišová potvrdila, že sa bude uchádzať o post predsedničky za ľudí. Do funkcie už skôr verejne podporil aj dosluhujúci líder strany Andrej Kiska. Bratislavský župan Juraj Droba podporil iniciatívu na výstavbu kongresového centra v Bratislave. Bývalá vláda Petra Pellegriniho tesne pred voľbami odsúhlasila plán podporiť do roku 2026 projekt sumou 60 miliónov eur. Len tak mimochodom angažuje sa v tom Globsek. Pozdravujeme, pán Pellegrini. Ale veď asi tušíme, akým smerom sa bude uberať vaša strana Hlas. Niektorí hovoria, že strana Hlas to je len skratka. Hnutie liberálov a slniečkárov. No ale dobrá správa, v Bratislave spustili rekonštrukciu pamätníka Slavín, stáť bude takmer 2 milióny eur. Ráta sa aj so zaradením múzea venovaného udalostiam druhej svetovej vojny v suteréne pamätníka. Rekonštrukcia bude trvať do roku 2022. No a ja som zvedavý, že aké informácie sa v tom pamätníku a v tom múzeu
budú teda nachádzať, ako to, ako prekrútia históriu. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Ministerstvo obrany bude dnes informovať o záveroch vyšetrovania septembrovej nehody MiG-29. Stíhačka havarovala pri Nitre počas skúšobného letu, pilot sa katapultoval. Tak sme zvedaví. No ale zase vieme, to už aj ideme do zahraničia, ako to bolo s tým zostrelným lietadlom v Iráne. Dôvodom januárového zostrelenia lietadla bola podľa Iránu chyba nastavenia radaru protivzdušnej obrany. Konštatuje sa to v správe iránskej organizácie pre civilné letectvo. Pri nešťastí zahynulo všetkých 176 osôb. Na palube Teherán sa k zostreleniu Boeingu priznal až po troch dňoch, píše Al Jazeera. Poďme na sever od Slovenska do Poľska. Prezidentské voľby v Poľsku vyhral súčasný prezident Andrzej Duda. Podľa neoficiálnych výsledkov volebnej komisie získal 51,21% hlasov. Jeho súper a kandidát opozičnej strany Občianska platforma Rafal Trzakovský získal 48,79%. Sčítaných je už takmer 99,99% hlasov. Poďme aj do Bulharska. Tamojší prezident Rumen Radev vyzval na odstúpenie vlády, ktorú kritizoval za mafiánsky charakter. Premiér Bojko Borisov prezidentovo vyhlásenie odmietol. Takže prezident hovorí o vláde, že je mafiánska. Čo mi to len pripomína? V týchto dňoch sa rozhoduje, či Slovensko je alebo nie je mafiánskym štátom. Že by rovnaký scenár, ťažko povedať. Poďme aj do Kosova, tamojší prezident Hašim Tači odletel vypovedať do Hágu pred osobitný tribunál pre Kosovo v súvislosti so svojou žalobou z vojnových zločinov. Je obžalovaný. Nuž, prekvapenie po toľkých rokoch. Ešte predtým vyhlásil, že boj kosovských povstalcov proti režimu bývalého srbského prezidenta Slobodana Miloševiča bol čestný a spravodlivý. Pozdravujeme do Hágu. Konflikt sa nám asi rozhorí alebo rozhorel na hraniciach Azerbajdžanu a Arménska. Tam došlo k ozbrojenému konfliktu, ktorý si medzi azerbajdžanskými vojakmi vyžiadal dvoch mŕtvych a 5 zranených. Z vyvolania incidentu sa obe strany obvinujú navzájom. No a ešte jedna zaujímavosť z liberálneho okienka. V Holandsku sa na občianskych preukazoch už nebude uvádzať pohlavie ich držiteľov. Ministerka školstva a kultúry Ingrid van Eglesovenová vyhlásila, že ide o nepotrebnú informáciu. Ministerka to uviedla v liste adresovanom parlamentu. Malo by sa tak stať už v roku 2024 alebo 2025. Holandsko nebude prvý členský štát EÚ, ktorého občianske preukazy nebudú obsahovať pohlavie. Tento údaj neuvádzajú ani nemecké občianske preukazy, napísala. Podľa nej by malo byť ľuďom umožnené vytvárať si vlastnú identitu a žiť v úplnej slobode a bezpečí. Nuž, takto si my tu žijeme. Predpoveď počasia. Áno, zaradíme aj predpoveď počasia, ako vždy v agentúrkach. Len sa pozrieme teda, ako to vyzerá v tejto chvíli na Slovensku. Hmlu máme na chopku, 2 stupne nad nulou. Inak takmer na celom Slovensku slnečné počasie, teploty, také májové, skôr by som povedal, Bratislava 19, Kuchyňa 17, 21 Hurbanovo, 20 Nitra, 17 Piešťany, 18 Prievidza, 19,5 stupňa hlásia Dudince, 16 stupňov Sliač, len 13 stupňov Žilina letisko, 12 Liesek, tam je takmer zamračené, 17 stupňov Lučenec, 10, to, takmer 11 Telgár, 12 Poprad, 15 stupňov Prešov, 16 Stropkov, 15,5 Kamenica na Cirochov, 18,5 Trebišov a Košice hlásia takisto 18. Celkom príjemné počasie, ako to bude vyzerať dnes. Slnečno, prechodne aj zväčšená oblačnosť, najvyššia denná teplota vystúpi na 20 až 25, v severnej polovici územia to bude 16 až 20. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 8 stupňov, no a fúkať bude slabý na západe a východe miestami severný vietor rýchlosťou 10 až 25 km za hodinu. Celkom príjemne, nie? Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Nielen s Adrianom, ale samozrejme aj s Norbertom Lichtnerom. Pekné dobré ráno do štúdia 54 želám. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj divákom. No tak po dvoch týždňoch sme tu opäť. Celkom mám dobrú náladu a rozmýšľam, že či tie sociopatické tendencie z našej vlády už prešli na mňa, lebo dôvod je skôr na to, aby sme si zaplakali, ale hodne veci sa udialo za posledné dva týždne a môžeme sa im poviem aspoň dve správy pred prestávkou. Dobrú správu. Europoslanec Uhrík zmenil ten svoj hlas a už nechce istanbulský dohovor s Nikolsonovou. A ako mňa by to zaujímalo, urobili sme to raz. Ja tu nie som o to, aby som strážil Uhríka, má 200 tisíc
voličov, ani jeden z tých 200 tisíc sa neunavoval nikdy sa pozrieť, čo vlastne Kotlebovci robia alebo nerobia. A ja som videl vyjadrenie Luba Huďa, celkom korektné a skôr verím tomu, než čo potom Uhrík vypisoval na Facebooku, ako veci sa stanú, samozrejme, že sa stanú, ale tam poprvé, že má niekoľko asistentov, tí ľudia by za tie peniaze teda mali pracovať, obzvlášť, keď ti príde nejaký návrh zákona od Nicholsonovej. Ja ti vrem jednosť. Keby Nicholsonová, lebo počúvajte, hej, prečo sa mi zdá, že Uhrík za svoje peniaze nerobí poriadne. Keby Nicholsonová dala návrh zákona, že každý mesiac vyplatíme Norbertovi Lichtnerovi 1 milión eur. Ja by som hlasoval všetkými 10, ale pozrel by som sa v mene Norbert, či v tom očku malými písmenami niečo, nejaké svinstvo, nejaká zákernosť proti Slovenska nie je napísaná. Z toho dôvodu, lebo to ide od Nicholsonovej. Čokoľvek ide od Nicholsonovej, musíš 48 krát prečítať. Proste musíš, lebo zákonite vieš, lebo vieš, že tam bude nejaká protislovenská špinavosť. Hej. Takže nech si voliči sami strážia týchto. Na budúce to už urobím tak, že ak ja niečo nájdem, tak to zverejním až potom, keď sa už nebude dať zmeniť hlas. Robte si svoju prácu, prosím vás, za tie peniaze poriadne. No a smutná správa pred prestávkou. Predstav si toto, Adrian. Predstavuj si. Poznáš túto Annu Záborskú, aj ona je teraz poznám, alebo kde neviem, čo je. Poslankyňa je víťazkou už 8. ročníka ankety Homofób roka. Nie, zase si mimo. V rámci predvolebného spotu povedala, musíme sa postaviť nepriateľom, ktorí ohrozujú samotnú podstatu toho, čo znamená byť človekom. Zastavíme adopcie detí homosexuálnymi pármi a prijatie registrovaných partnerstiev. Prečo? Ja som horšie veci povedal. Burger, prečo? Čo je toto? Ale keby ti dajú cenu, tak ťa legitimizujú, vieš? Ale veď, ja chcem cenu. No, dokonca aj Mazurek skončil druhý, kde mi hlasil, že podľa neho neexistujú žiadne transrodové osoby. Súhlasím, ale ja som horšie veci povedal, než Mazurek. A takmer 17 tisíc hlasov si predstav dostal. Eugen Korda je tretí, rozumieš? Eugen Korda je tretí a ja nikde nič. Ktorý teda hovoril, že nevie pochopiť, prečo majú ľudia potrebu verejne demonstrovať svoju sexuálnu orientáciu. A teraz toto v tomto článku napravde je zase napísané k tomu, že pričom on sám je známy sexuálnym obťažovaním žien. Áno, ale toto nie je pokrytectvo, lebo tak počúvaj, čo povedal Korda, prečo majú ľudia potrebu verejne demonstrovať svoju sexuálnu orientáciu. Korda to nerobí verejne, on to by potajme. On dúfa, že sa to nikto nedozvie. Rozumieš? Takže ako toto je čo za oné, že obťažuje ženy, hej, treba mu dať po papuli. Ale on to nerobí verejne, takže treba chápať zase súvislosti, čo pán Korda robí alebo nerobí. No dobre, takže Peter Weisenbacher, Burger, kamarát môj, sa mne zase vykašľal. Možno mi to dá na 9. ročník alebo na 10. Ale ja sa budem zase celý rok snažiť a radiátorom nakladá, hlavne, ani nie radiátorom, ale tým buzerantom, hej, nie homosexuálom, ale buzerantom, buzeranti, ktorí buzerujú celé svoje okolie a väčšinou sú to heterosexuálni slniečkári, ktorí buzerujú svoje okolie s tými svojimi bolševickými, neomarxistickými hlúpostiami. No ale čo už urobíš takúto? No. Krušnú chvíľu. Ale Norbert, aby sme neboli negatívni, hej, tak to na úvod. Ja som len smutný, že som nevyhral. No, možno budeš mať budúci rok cenu útechy, ako v tombole, vieš. Kto ho vie, ale predsa len jedna potešujúca správa. Myslím, že aj teba to poteší a myslím, že by sme mohli zahrať pani Monike Beňovej, pretože pani Beňová je tehotná. V auguste bude mať 52 rokov. Čo? Čakáme, dieťatko. Cerku som v 6. mesiaci a cítim sa naozaj fantasticky. Napísala na Facebooku. Milá Monika, gratulujeme. Gratulujeme aj od nás z dopoludňa na Infovojne. Tak to bolo krátke, také bulvárne okienko. Koľko? Koľko? 52 bude mať v auguste. V 6. mesiaci je Monika. Si stratil reč.
Mám také divné predstavy. Ja som toto nevedel. Dobre. Málo kedy je Noro zaskočený. Tentokrát sa mi to podarilo. Ha, ha. Ja vieš, na čím rozmýšľam. Teraz v hlave proste behá mi. Pravím si, kto? Že by kolá. Moja otázka je, kto? Že by kolá. Vôbec by som sa prvá otázka prvého pádu jednotná čísla. Kto? Abo čo? Dobre, tak čo? Kto? Čo? Dobre. Berme slovenčinu, ako má byť. Okay. Ráno zavináč infovojna.sk, mailová adresa, kam môžete posielať svoje pripomienky, samozrejme aj telefónna linka v závere dnešného dopoludnia na Infovojne v tej poslednej časti. Tak ako vždy, aj dnes budete mať možnosť reagovať telefonicky prostredníctvom telefónneho čísla 0950 66 11 16. Dáme si krátku hudobnú prestávku a pozrieme sa na to, čo sa dialo ostatné dva týždne. Pekné dobré ráno. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. A sme späť po krátkej prestávke, tak ako štúdio Juch, tak aj štúdio 54. A ja to žijem, hej. Tu sme. Áno, tu sme. Kývaj. Ja tiež zakývam. Pre divákov, samozrejme. Skôr, ako by sme sa... Rádio kývať je zbytočné, ale... Ale keď to povieš, tak ľudia si to vedia predstaviť. Ale keď zakývam na mikrofón, vieš. Skôr ako sa pustíme do toho, čo sa udialo za ostatné dva týždne, tak máme na 8. augusta nejakú akciu, som sa nemýlim. Áno, ja neviem, ja som čakal na potvrdenie od teba. Áno, je to potvrdené. Dobre. Dokonca na tej akcii by sa mal objaviť aj Roman Michielko, inžinier Peter Švec, pani Michalíková, Juraj Štubniak, samozrejme my dvaja. Bude aj hudobná produkcia. Ak by ste sa takéhoto malého festivalu v centre Bratislavy, v srdci Bratislavy chceli zúčastniť, tak by ste mali napísať mail Norbertovi. 8. augusta sa to bude konať, od 18. Môžete prichádzať. Samozrejme, kde to bude, tak to dostanete tak, ako ste zvyknutí mailom z akcií zo stretnutia s poslucháčmi. Toto bude také väčšie stretnutie s poslucháčmi. Môže sa vás prihlásiť viacero a bude tam aj muzika konca roková. Takže dostanete, bude to taký malý festival. 7. dostanete výstražný e-mail, ktorý máte záujem 8. augusta v Bratislave o 18. hodine na besedu Infovojny a teda aj nejakých iných hostí s poslucháčmi, divákmi, tak napíšte na norbert@infovojna.sk a napíšte mi do hlavičky, napíšte, že Bratislava, to mi stačí. A potom do textu mi napíšte, že koľko vás príde. A potom vieme asi, aký počet sa tam ľudí zmestí a potom to zastavíme, keď to bude naplnené. Ale určite to bude teraz väčšie množstvo ľudí bude môcť prísť. Aj, takže norbert@infovojna.sk, do hlavičky napíš Bratislava a potom napíš, koľko kusov vás príde. A potom mi už nevypisujte, potom budem ja vám písať 7. Vám pošlem adresu. Tak a 7. sa dozviete, že kde konkrétne to bude. Môžete sa tešiť samozrejme hudba Tanec Klobása. Budete debatovať s nami, ale aj s ďalšími hostiami, ktorí sú už potvrdení, ktorých som spomínal, ale ešte sa pracuje na ďalších, takže bude to také väčšie stretnutie. Tí, ktorí chodívate na tie stretnutie s Infovojnou, tak viete, ako zhruba to prebieha. Tentokrát tam budú viacerí. Hlavne väčšie a dlhšie to bude trvať, predpokladám. Tak. No a dokonca počítajte, že do tej, sa mi zdá, že do tej nejakej 22. hej, od tej 18. nejaké 4 hoďky, alebo je to prekladané hudbou a toto a nebude to nudné, lebo Adrian povedal a ja sľubujem, že budeme málo rozprávať. No a musím teraz na poslucháčov trošku, počúvajte, tento povedal a Matelko, a ja s tým súhlasím, že ste nezodpovední a nemôžeme sa mi spoliehať na vašu zodpovednosť, teda ani na moju, so mnou na čele, lebo ja tú handru na papuli nenosím. Zle je, minulý týždeň pribudlo 53 prípadov. V jeden deň. A tu vyšla taká správa, že ďalšia vlna uvoľňovania opatrení Slovensko nečaká. Ako na štvrtkovej tlačovej konferencii povedal predseda vlády, Igor, náraz počtu prípadov nie je lichotivý a preto zvolal operatívne krízové stretnutie. Dohodli sa na opatrenia, ktoré v najbližších dňoch uskutočnia. Dnes sa to má diať však. Dnes zasadne konzílium epidemiológov a iných odborníkov, papierových,
a navrhne úradu verejného zdravotníctva, či prijať alebo neprijať opatrenia. Nebudú však o uvoľňovaní, ale o sprísnení režimu, prípadne o jeho ponechaní. Lebo ste nezodpovední. A teraz počúvajte, čo vás čaká. Vy nezodpovední Slováci. Ako Igor informoval, kabinet by mal dnes na mimoriadnom zasadnutí schváliť legislatívnu zmenu, ktorá umožní informovať každého, kto prekročí hranice a bol počas uplynulých dvoch týždňov v zahraničí v niektorej z červených krajín. A ja som si myslel, že Slovensko je červená krajina, ale dobre, k tomu sa dostaneme potom. Automaticky by prechode hraníc dostal výstražnú SMS, nie je upozorňujúcu, výstražnú, lebo všetko musíme výstrahu dávať, musíme pokutovať, musíme ľudí aj potrestať a všetky tieto veci, lebo Slovensko koncentrák však. Takže dostaneš výstražnú SMS-ku, že by si sa mal bezokladne nahlásiť na regionálny úrad verejného zdravotníctva, ísť do domácej karantény a na 5. deň absolvovať bezplatné testovanie. Ak to neurobí, bude ho kontaktovať regionálny úrad verejného zdravotníctva a dostane dosť slušnú pokutu, doplnil Igor. K pokute 1650 eur by sa podľa neho mohla pridať 1-0. Ako dodal, platiť by to teoreticky mohlo od konca teda tohto týždňa. No, neviem ako koalícia, ale Kotlbovci ti 16 500 eurovú pokutu v pohode odhlasujú, lebo však voliči Kotlebu sú bohatí ľudia, takže im je to jedno. No, takže takýmto spôsobom toto bude riešené. Uvidíme, čo dnes z nich vypadne. A ja by som to mohol rozprávať, len by som sa rozčulil, a to nechcete ani ja nechcem. Tak ja som si vymyslel takúto vec, že vždy, keď ma bude vytáčať Matelko s tou koróňou, tak vám nájdem video od Bukovského, ktorý to veľmi, ja neviem, či ten si dáva na renejky diazepam, alebo radepur, alebo čo, ale ten človek je tak kľudný, že vravím si, táto forma možno lepšie zasiahne mozgy poslucháčov ako moje vykrikovanie. Tak si pustíme her Bukovského a on vám vysvetlí teda, ako to je s tým celým covidom. Všade na svete sa zvyšuje počet pozitívnych testov. Nič nečakané. Samozrejme, že s tým, ako sa uvoľňujú opatrenia režimové, tak sa musí zvyšovať počet pozitívnych testov. Poprvé preto, že cieľene testujeme a našťastie už sa do hry opäť dostáva aj trochu zdravého rozumu, takže sa cieľene testujú ľudia v oblastiach, ohniskách a v tých prípadoch, ktoré sa vyskytnú a zachytia. A preto to nie je nič prekvapivé. Po druhé, to nie je nič prekvapivé samozrejme preto, že ak sa uvoľnia opatrenia a trochu sa tej infekcie zase dostane medzi ľudí, tak budeme vidieť väčší počet pozitívnych testov. Ale, a toto tiež platí takmer na celom svete, vyšší počet pozitívnych testov sa týka prevažne mladých ľudí, ktorí majú bezpríznakový alebo veľmi ľahký priebeh. Pozrime sa však opäť na kontext súčasnej situácie. Od 15. marca, keď bol vyhlásený núdzový stav a karanténa v Slovenskej republike, máme do dnešného dňa, teda do dňa, keď nahrávame toto video, 11 990 nových diabetikov. 5232 ľudí zomrelo na rakovinu. 981 ľudí zomrelo na infarkt. 6867 ľudí zomrelo na kardiovaskulárne ochorenia dokopy. 28 ľudí zomrelo na COVID. Preto nemá zmysel sa báť údajov o rastúcom počte pozitívnych testov. Nemá zmysel venovať pozornosť údajom o pozitívnych testoch, pretože o pozitívnych testoch hovoria politici a píšu médiá preto, lebo nemôžu hovoriť nič iné, lebo nemôžu hovoriť o počtoch hospitalizácií a o počtoch úmrtí.
Počty pozitívnych testov nič neznamenajú, pokým nedôjde k nárastu hospitalizácií, prípadne k nárastu úmrtí. Aká je situácia? Veľmi ťažko sa dostanete k informáciám o Slovensku. Veľmi ľahko sa dozviete napríklad, že v Rakúsku majú momentálne hospitalizovaných 74 ľudí, z toho 9 je na jednotke intenzívnej starostlivosti. 74 ľudí a 9 vyžaduje intenzívnu starostlivosť. Na Slovensku je 6 ľudí v nemocnici s potvrdeným covidom, z toho traja sú na jednotke intenzívnej starostlivosti a z toho u jedného potrebujeme používať ventilátor momentálne dnes. A tu nás idú strašiť druhou vlnou a tu nás idú strašiť novým typom vírusu prasacej chrípky z Číny a tu nás prosto idú neustále niečím strašiť a toto nie je v poriadku. My sme mali na Slovensku pripravených 10 000 nemocničných lôžok pre koronavírusových pacientov. V žiadny deň sme na Slovensku od vypuknutia krízy nemali podľa oficiálnych údajov hospitalizovaných viac ako 9 pacientov na jednotke intenzívnej starostlivosti. Dnes ich tam máme 3. Mali sme pripravených 500 a neskôr sa chystali zvýšiť počet dostupných a použiteľných ventilátorov na viac ako 1000. Dnes máme jedného človeka na ventilátore. Nikdy sme nemali viac ako nejakých 3 alebo 4. Takže kým nezačnú rásť tieto čísla, tak prosím, budeme si žiť dobrý život s rozumom a zodpovednosťou samozrejme a nebudeme venovať pozornosť týmto strašidelným správam a údajom, ako už je za rohom tá druhá vlna. Treba samozrejme venovať pozornosť zodpovednému správaniu, osobnej hygiene. Uvoľnené opatrenia neznamenajú, že si prestaneme umývať ruky, prestaneme užívať D-vitamín, zinok, selén, užívať zdroje C-vitamínu, že prestaneme brať ohľad na to, keď sme chorí a budeme chodiť do práce a nalejeme sa Coldrexom, lebo to je hrdinské. Uvoľňované opatrenia neznamenajú, že nebudem brať ohľad na ľudí okolo seba, že si nebudem všímať, či niekto zakašle alebo kýchne a vôjdem do toho oblaku. Uvoľňovanie opatrení znamená, že sa budem správať ďalej zodpovedne, dodržiavať osobnú hygienu, starať sa o svoju imunitu, o svoj spánok a riešiť obezitu, hypertenziu, cukrovku a ďalšie zdravotné situácie, ktoré zvyšujú riziko. Zistili vám stukovatenú pečeň? Tak, toľko teda doktor Bukovský. Čo ja viem, ja si myslím, že Matovič je určite má lepšie informácie a má tam väčších odborníkov než Bukovský, ale tak budiš. Tu vidíte, že jedna vec je, keď máte nejaký COVID, hej, na mnoho ľuďoch to nie je ani vidno, alebo prskneš dvakrát, ale si veľmi dôležitý. A podľa toho, či ty nejaký COVID máš, alebo nemáš, aj keď ti to nič nerobí, funguje ekonomika, alebo nefunguje, a štát je zavretý, alebo nie je zavretý. A že 5000 ľudí pokapalo na rakovinu, koho to zaujíma, prosím ťa? Cukrovky, nejaké infarkty, koho toto už len zaujíma? Sú aktivisti, ktorí teda, keď videli, koľké peniaze sa dávajú do testovania na COVID, písali, a bolo to uverejnené aj u nás na stránke, že keby sa len zlomok peňazí dal na testovanie ľudí na rakovinu hrubého čreva, tak by sme tisícky ľudí vedeli zachrániť. Hej? A oni zbierajú peniaze kdekáde od dobrovoľníkov a pri covide idú ťažké prachy do testov. Veď pán Mistrik sa onoho času vyjadril, testovať musíme a veľa musíme testovať. Veľa. Veď samozrejme, veď tie testy niečo stoja. Kšeftíky potrebuje vedec Mistrik. Málo peňazí má vedec Mistrik. No. Takto to funguje. Ja len jednu vec chcem povedať, že a jak Matelko hovorí, že Slováci sú nezodpovední, a berte mi, že to nie je pravda. Urobil som si taký testík, a ja chodím však hore-dole, ako mňa tieto veci nejak netankujú.
Išiel som ti ja v sobotu na 1 hodinu a 5 minút som bol v Rakúsku. 1 hodinu a 5 minút som tam bol. A v Rakúsku nemusíš nosiť toto rúško na verejnosti a v obchodoch tiež nie. A samozrejme, že som tam videl ľudí, ktorí mali rúška, ale niektoré sú tak vymakané, že to normálne to až pod oči, takto a pod bradu, úplne akože, neviem, jak cez to dýchajú, ale tak asi vedia. Akože špičkové vyzerajú tie rúška, normálne to kopíruje ten ksicht. A boli tam samozrejme ľudia, ktoré mali rúška. Ja neviem, že všetci Slováci mali rúška, ale koho som ja stretol a mal rúško, rozprával po slovensky. Hej. To, čo vidíme aj na Slovensku, a ako ľudia sami šoférujú v 33 stupňovej teplote v aute s rúškom sám, hej. A kdejaké takéto psie kusy. A netvrdil by som, že Slováci sú nezodpovední, Igorko. Hej. Myslím si, že Slováci sú jak kuratá, proste vystrašili ste ich do NT-ho stupňa, všetci sa boja o tie svoje životy, lebo si myslí. Však čo, rakovinu, to je, sa netreba bať, príde COVID, náhodou prskneš. Takže a tvrdenie, že Slováci nie sú zodpovední, je lož. A ja som to už niekoľkokrát povedal, Igor Matovič je klamár. Hej. A Slováci sú vystrašení enormne a úplne neadekvátne vystrašení sú a z toho samozrejme vyplýva aj ich správanie, ktoré je maximálne zodpovedné, nie že nie. Hej. Takže takéto lži, ale on si napíše na Facebook, čo chce, však Igor. Hej. Pravda to proste nie je a vravím vám, že ja som nemal v tú sobotu samozrejme ručko so sebou, ale tí ľudia, ktorí mali, boli Slováci, hej. A Rakúšania samozrejme na to kašľali. Ja som tiež absolvoval zo pár tiest po Slovensku. Len sme sa vybrali s manželkou na takú túru do Tatier a priznám sa, že na turistickom chodníku, vo vysokohorskom prostredí, keď vidíš párik, ktorý má rúška na tvári a obidvaja, tak potom si poviem, že toto nie je o ľudskej hlúposti, to je naozaj o ľudskej vystrašenosti. Bol som svedkom aj toho, keď som prišiel do nejakých potravín v Tatrách a tam tie predávačky mali dobre, že nie na očiach tie rúška, boli vystrašené, pretože toľko turistov sem chodí a boli tu nejakí lekári, ktorí nám tvrdili, v akých ťažkých bolestiach zomierajú ľudia, ktorí sú chorí na COVID. Ja som sa opýtal len jedno, že pani Zlatá, povedzte mi meno jednej jedinej predavačky, ktorá bola pozitívne testovaná na COVID. A ostala ticho. Hej? Ale ako keby ten argument nechcela počuť. Čo je ale paradox, akože úplne postavené na hlavu, čo sa týka týchto opatrení Igora Matoviča. Totiž to astmatici alebo ľudia, ktorí majú problémy s kožnými chorobami okolo úst, tak tí už od istého času, hej, čím je to už 2 týždne, nemusia chodiť s rúškami. Čiže ja som od toho pondelka sa stal astmatikom. A zaujímavé je, že... Keď si astmatik, tak korona ťa nelúbka? No, nemusíš mať rúško. Môže ťa lúbiť, ale nemusíš mať rúško. A naozaj, keď teda bolí, že a prečo nemáte rúško, ja som astmatik, tak tí ľudia sklápli. Respektíve ostali ticho, hej. Ale nikto odo mňa nepýtal potvrdenie, lebo kto vystavuje potvrdenie, že máš astmu, hej. Hej. Tak to bolo potom nakoniec v poriadku. Čiže to je úplne na hlavu postavené. A ďalšia vec je, tuto čítam, že za včerajšok pribudol jeden prípad a 7-dňový klzavý medián je na hodnote 19. Tá hranica, ktorou sa oháňal Igor Matovič ešte pred 2 mesiacmi, že keď to bude pod 50, tak budeme uvoľňovať opatrenia. Ten klesavý medián je stále na 19. A on, napriek tým vyhláseniam pred 2 mesiacmi, chce teraz momentálne zase sprísňovať nejaké opatrenia. Tak už potom tomu prestávam rozumieť, či Igor to má v hlave v poriadku, keď pred 2 mesiacmi vyhlasuje, že ak bude klesavý medián... Klamal. Pod 50, tak sa bude vo veľkom uvoľňovať. Dnes je na hodnote 19 a zasadá konzílium odborníkov. Však Igor, tak potom to naozaj nie je o tom, že či chce niekoho chrániť, ale o tom, ako ľudí vystrašiť. A nič viac a nič menej. Ako hovorím, Igor Matovič, predseda vlády Slovenskej republiky, je klamár a klamal aj vtedy a bude klamať aj zajtra, aj dnes. Takže ako nič si z toho nerobte. Každú chvíľu niečo iné. No a chcem sa ešte pozrieť pred prestávkou, by sme sa mohli pozrieť na toho Fica, človeče. Ale. Čo? Čo mal Robino?
Nie, no veď, ty si to čítal, správu, ale ja ho chcem pustiť a poslucháča z Bratislavy z jediného dôvodu, že je pravda, že ja neviem, Maďarsko, Česko, Polsko, ktoré na tom boli s týmto, s touto koronou horšie ako Slovensko. Ale Slováci sú nedozodpovední, ja to viem, hej. No ale oni na tom boli oveľa horšie, neviem, Maďari mali možno 20-krát viac mŕtvych. A tak sú zaradené ako do tých zelených krajín a sú v pohode vo Veľkej Británii a Slovensko nie je zaradené. Ja viem, že keď potom, Korčok už potom hovoril, nie, že oni kontaktovali ambasádu, ja neviem čo, a Briti ich odpálili, že to zdravotníctvo robí, nie politici. Ale vypočujeme si pána Fica a potom sa pozrieme na to bližšie. Mysleli sme si, že takú dôležitú destináciu ako Veľká Británia si strážime 24 hodín denne. Aj napriek tomu, že Veľká Británia vystúpila z Európskej únie, urobili sme všetko preto, a teraz hovorím aj za seba ako za bývalého premiéra, aby podmienky života ľudí z členských krajín Európskej únie vo Veľkej Británii zostali približne také isté, ako keď Veľká Británia bola súčasťou Európskej únie. Zrazu sa dozvedáme, že Veľká Británia nezaradila Slovensko medzi krajiny, ktoré považuje po slovensky povedané za bezpečné. Pretože ak dnes sa niekto chce dostať na územie Veľkej Británie zo Slovenska, bude musieť absolvovať 14-dňovú karanténu, čo je v podmienkach Veľkej Británie veľmi komplikované, náročné a myslím si, že to mnohým aj komplikuje život pracovný, rodinný a študijný. O tom netreba vôbec v žiadnom prípade pochybovať. Otázka je veľmi jednoduchá. Prečo Veľká Británia nezaradila Slovensko do bezpečnej krajiny? Neviem, ako máte odpoveď na to vy. Ja si myslím, že britskí experti neveria slovenskej vláde. Pokiaľ ide o čísla a údaje, ktoré uvádza. Logika nás nutí postaviť otázku. Prečo ak Češi, Poliaci a Maďari majú podstatne väčší počet ľudí, ktorí sú zasiahnutí, sú krajiny bezpečné a Slovensko, ktoré svieti ako slnko, hľadiska čísiel, je označené za krajinu, ktorá bezpečná nie je. Pozrite si prosím dnešné stanovisko Ministerstva zahraničných vecí, ktoré vyšlo o 12. hodine na obed. Aj to je dôvod, prečo tu dnes sedíme a s vami hovoríme, ale je to defenzívne, ospravedlňujúce. Nie sú tam absolútne žiadne argumenty, ktoré by vyvracali postoj Veľkej Británie smerom k nám. Britský veľvyslanec musí mať presné informácie, čo viedlo Veľkú Britániu k takémuto rozhodnutiu. Ale museli o tom vedieť, predsa máme ambasádu vo Veľkej Británii. Museli vedieť, že sa uvoľňujú nejaké opatrenia a mali byť v strehu, že či to uvoľňovanie sa bude alebo nebude týkať aj Slovenska, vzhľadom na ten obrovský počet ľudí, ktorý tam je. No a sa na to vykašľali. Lebo oni riešia vesmír, oni riešia Venezuelu. Oni sa venujú Rusku, oni sa venujú Číne, oni sa venujú všetkému. Len praktické veci, ktoré sa týkajú života ľudí na Slovensku, to je pre ministerstvo zahraničných vecí, to je ďaleký svet. To je tam iný svet na to ministerstvo zahraničných vecí. Opakujem, sú tam profíci, ale to neznamená, že keď niekto je profík, má právo politicky a národne zlyhať. A minister zahraničných vecí aj politicky, aj národne zlyhal. Ja si myslím, že najvhodnejšie by bolo, keby minister zahraničných vecí okamžite odstúpil z funkcie ministra zahraničných vecí a dali tam niekoho iného. Minister je profík. Ja o tom nepochybujem. Ale profík, ktorý je príliš orientovaný na západ. Nie. No, toľko pán Fico. Neviem, koho myslel, že tam dáme miesto neho. Možno Lajčák mu chýba zase. Aj ako keby Lajčák nebol to isté, čo Korčok. To je normálne genetický klon jeden druhého. Dvojičky. Aj, takže ako neviem čo rieši. Toto je síce pravda, čo hovorí poslucháč z Bratislavy. Na druhej strane, mňa by zaujímalo potom, v tej poslednej polhoďke, a tí, ktorí žijete vo Veľkej Británii, teraz ste povedzme na Slovensku a chystáte sa naspäť, že či ste zisťovali, čo sa deje, ako sa deje, prečo sa tak deje, z akého dôvodu, čo je, ja neviem, keď budeš letieť z Viedne a Viedne nie je bezpečná zóna, či to berú podľa toho, že letíš z Viedne, alebo to berú podľa toho, že máš občiansky alebo pas slovenský.
Zaujímalo by ma to, ako je toto riešené, že z akého dôvodu to Briti urobili, ja neviem, mne to pripadá ako taká malá zákerná pomsta, ale neviem za čo. Hej. Možno za matelkové reči, čo mali na Angličanov alebo na Britov predtým. A vypadalo som ho počúval akorát vykrikovať o tom, čo ako, a že proste my nie sme takí a toto možno na ambasáde zaregistrovali jeho debilné reči a toto je taká malá tichá pomsta. Ale samozrejme sa nepomstili matelkovi, pomstia sa zase len obyčajnému človeku. Hej. A to je o tom, a to spomínala Judita, že zahraničné diplomatické služby, diplomati veľmi pozorne sledujú, čo vypustí z úst Igor Matovič. A to, že tých sprostostí pozverejňoval, hajajaj. Ale Korčok má úplne iné problémy, ako riešiť situáciu ľudí, ktorí dlhodobo žijú v Británii a momentálne sú na Slovensku. O tom si povieme po prestávke, ale tento krok nekritizoval len teda Robert Fico, ale aj Eduard Kmelár. A píše: Ivan Korčok vo svojej funkcii rieši všetko možné, len nie slovenské záujmy. K tomu sa dostaneme aj po prestávke. Veľká Británia včera v súvislosti s narastajúcou hrozbou nového koronavírusu zverejnila zoznam 59 bezpečných krajín, ktorých občania nemusia po príchode absolvovať dvojtýžňovú karanténu. Sú medzi nimi naši susedia Česko, Poľsko, Maďarsko i Rakúsko, ale nie je medzi nimi Slovensko. Ministerstvo zahraničných vecí túto správu viac menej ignorovalo a ešte včera, teda to bolo predvčerom, oznámilo, že rezort svoje stanovisko poskytne v pondelok, teda dnes. Po ostrej kritike opozičného smeru rezort diplomacie zverejnil alibistické vyhlásenie, že nepovažuje rozhodnutie Veľkej Británie za opodstatnené a domácim kritikom odkázalo, že tak ako nemáme nejaký vplyv na rozhodnutia slovenských epidemiológov, nemáme vplyv ani na rozhodnutia epidemiológov iných krajín. To je však neuveriteľne falošný a alibistický postoj. Predovšetkým. Všetky tieto rozhodnutia sú a vždy budú rozhodnutiami politickými. Každý príčetný epidemiológ vám povie, že počas pandémie neexistuje nič také ako bezpečné krajiny. Na otváranie štátov tlačí biznis a vlády. Ak chcú sa vyhnúť hnevu a hystérii davov, tak ako sa to deje v Srbsku, tak sa musia tváriť, že je to úplne v poriadku, lenže to vám dnes nikto nepovie. Po druhé, práve príklad susedného Česka ukazuje, že ako trestuhodne slovenská diplomacia zlyhala. Keď Slovinsko vyradilo Česko spomedzi bezpečných krajín, diplomacie i hneď konal. Minister Petříček najprv prislúbil pomoc rodinám, ktorých to postihne, a okamžite začal diplomatické rokovania. Do troch dní situáciu vyriešil. A čo robí Korčok? Najprv situáciu bagatelizuje, potom odkáže, že sa jej bude venovať po víkende, a namiesto stanoviska k situácii nezabudol na Facebooku zablahoželať Sulíkovi k schváleniu podnikateľského kilečka. Podobne ako Sulíková poradkyňa Jana Kišová, ktorá sa rozplývala nad tým, že tak masívne rušenie povinností tu ešte nebolo. Považoval za potrebné dať najavo emócie, ako mu doterajšie opatrenia otravovali život. Pripomeňme, že ide o také revolučné zmeny ako zrušenie zákazu fajčenia v reštauráciách, ale aj zníženie ochrany a bezpečnosti pri práci pre zamestnancov. Čiže vo väčšine prípadov ide o opatrenia, ktoré idú proti skutočným záujmom ľudí. Toto je jeho úloha. Vo Veľkej Británii žije takmer 100 000 Slovákov. Namiesto seriózneho riešenia záujmov Slovenskej republiky sa Korčok stará o svoj imidž protiústavne a svojvoľne uzná pučistu za prezidenta Venezuely, zalieča sa na vládnej koalícii v oblastiach, ktoré nespadajú do jeho rezortu, šikanuje diplomatov z ľavicového prostredia a spolu s ministrom obrany Naďom sa venuje viac presadzovaniu amerických záujmov a americkej vojenskej prítomnosti v Európe ako posilňovaniu postavenia Slovenskej republiky. Robert Fico má teda pravdu, keď sa rozčuluje, že Korčok zlyhal a žiadal jeho hlavu. Nemôžeme mu však nepripomenúť, že za stvorenie tejto hydry nesie kus zodpovednosti aj on sám. Čo to bola za personálna politika smeru v zahraničnej politike, keď na najvyššie posty dosadzovali takých ľudí ako Lajčák alebo Korčok, keď na veľvyslanecký post nominovali Rastislava Káčera, keď ministrovi Glváčovi robil poradcu Ivo Samson, keď autentickí ľavičiari boli za ich vlády v pozícii disidentov. Ak raz táto garnitúra padne, tak zahraničná politika nesmie byť popoluškou, v rezorte diplomacie treba poriadne vyvetrať. Nie preto, aby sa zmenila orientácia kiny, ktoré dostávajú samozrejme či už diplomatickou poštou alebo na raňajka rovno po voľbách. Preto máme aj pochybnosť, teda respektíve také podozrenie, že nominácia Korčoka bola práve 1. marca ráno o 9. na americkej ambasáde potvrdená. Tohto chlapca si tam dajte, toho my ľupkáme, toho tam potrebujeme, aby sme presadzovali svoje záujmy. Nehovoriac o tom, že minister obrany Naď, ktorý vzišiel z prostredia Globseku, nadšene tlieskal v Poľsku, keď bol, a strašne sa mu páčilo, veľmi, veľmi sa mu páčilo, že americkí vojaci z Nemecka, asi 9,5 tisíc, idú práve do Poľska, pretože je to potrebné pre bezpečnosť Európy. Pozdravujem, pán Naď. No, ja stále rozmýšľam, že čo sme také vyvedli tým Britom. A nič, na nič si nejak nespomenul. Ak by si niekto spomenul, tak, alebo by ste vedeli, tak mi dajte vedieť.
Teraz, toto sú iba špekulácie, čo budem teraz hovoriť, nahlas rozmýšľam, takže neberte to ako biernu mincu. Neviem o ničom takom, čo by sme Britom vyviedli. Viem, že sme my, Remišová a celá tá banda dvojbunkových mozočkov a vyviedla niečo Francúzom. Ne? A ono to môže byť taká malá skrytá pomsta, lebo však ako, že by sa Francúzi mohli dohodnúť s Angličanmi, aby Slovákov trošku potopili za to. To zase nie je až tak ďaleko siahajúca nejaká teória. Lebo nič inšie ma nenapadá, že komu stihli čo. Ako urobili strašne zlé Slovákom to, hej, ale to je známe, že nikto neurobi Slovákom toľko zlé ako Slovák. Ale nemyslím si, že Britom sa niečo urobilo. Ak áno, dajte nám vedieť samozrejme. A o jedinom, čo viem, sú tí Francúzi. A to má samozrejme za krkom bábko herečka. Zahráme si chvíľku Adriana. Potom sa dobre, zahráme si. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ránko, sme späť. Norbert, počujeme sa. Dobré ráno, sme. Ja len k tým, ešte raz prosím vás, tí, ktorí sa chcete zúčastniť toho stretnutia v Bratislave, napíšte do hlavičky Bratislava, nie je stretnutie poslucháčov a divákov a neviem čo, napíš iba Bratislava, hej. Ja nedostávam, aby som to hneď videl, ja nedostávam e-mail, kde sú v hlavičke Bratislava od nikoho. Takže takto to viem rýchlo rozoznať a tí, ktorí naozaj máte zájem, už asi 30 sa prihlásili, teraz som to super pozeral, takže čím skôr to urobíte, tak asi tým lepšie, lebo možno za týždeň to bude plné. Tak toľko iba k tomu. Tak, za ostatné 2 týždne, čo sme teda nevysielali, tak sme videli plno kompetentných rozhodnutí vlády Igora Matoviča, nehovoriac o nomináciách rôznych nábytkárov a polovníkov a čo ja viem ešte koho na riaditeľské funkcie. Samozrejme, to nie je o našich ľuďoch, tak ako sa hovorilo pred voľbami. Naši ľudia, samozrejme, toto sú len tí smerácky, keď sa to týka napríklad tejto vlády, tak je to niečo iné, pretože to je samozrejme v poriadku. Tak ako aj hovoril v októbri ešte, v roku 2019, Sulík sa rozhorčoval nad SMS-kami, ktoré chodili Glváčovi od Žužovej, že to je strašné niečo a z tej trémy, čo sa všetko dozvedáme, nehovoriac o tom, kto sa, s kým sa stretával Sulík či Kolár a tak ďalej. To je samozrejme v poriadku, tam stačí ospravedlnenie, ale takto sa Sulík rozhorčoval nad takýmito vecami ešte v októbri 2019. Dnes mu to už zrejme nevadí. Počuli sme rôzne nahrávky, už dávnejšie, ako zháňal peniaze vlastnou hlavou. Teraz včera sme mali možnosť počuť, ako sa priznáva k tomu, že strana Smer je financovaná z čiernych peňazí, ktoré on pokutne zháňal. Medzi tým sme počuli iné nahrávky o kupovaní poslancov. Toto, čo dnes zažívame, to je des. To je ako z najväčšieho nejakého krimirománu Chicago 30. rokov, alebo už jedno čo, toto nesmie byť. Nuž, takto sa rozčuloval Sulík, toto nesmie byť a teraz v podstate zažívame dnes a denne nominácie a vyhadzovy a čistky som počul na niektorých ministerstvách, lebo Igor Matovič povedal, nie. Počkaj, ale možno sme ho zle pochopili, možno iba myslel, že toto nesmie Fico robiť. Ja aj tak, aha. Oni, som, hej, vidíš? Vieš. Tak ja som to potom nepochopil. Ďalšia vec. Nevysvetlil to teda úplne zreteľne, ale vyzerá to tak, že medzi riadkami to myslia tak, že Fico nemôže. A my môžeme všetko však. Samozrejme, a čo sa týka, ešte sa musím vrátiť ku Korčokovi, tam 3 videá sú nachystané. Totižto ešte minulý rok mal takú zvláštnu, tuším minulý rok to bolo, takú zvláštnu tlačovku Igor Matovič, ktorú nazval Precitol som. To len, aby sme si vykreslili, teda, že ako Igor Matovič naháňal voličov do svojho košiara ešte dávno pred voľbami, keď precitol a videl jednoznačné zlo vo svete. Precitol som z toho, že USA sú garantom bezpečnosti a záruky medzinárodnej stability. Podľa môjho názoru USA sú dnes chaos svetovej politiky.
No a minister a dvojka na kandidátke bol práve pán Naď, ktorý vzišiel z prostredia Globseku, ktorý je prudko proamerický, tlieskal teda rozhodnutiu Poľska, aby prijali 9,5 tisíca vojakov americkej armády, nie francúzskej, nie britskej, veď aj to sú členovia Severoatlantickej aliancie, ale americkej armády. A mám taký dojem, že Korčok aj s Naďom 21. augusta budú svorne stáť vedľa seba a kritizovať august 68, teda vstup varšavských vojsk na územie vtedajšieho Československa, ale to, že sa tlieska rozmiestňovaniu amerických vojakov na území bývalého východného bloku, tak to je samozrejme v najväčšom poriadku. No a čo je veľmi teda oveľa dôležitejšie ako občania Slovenskej republiky, ktorí teda žijú dlhodobo v Británii a momentálne sú na Slovensku a keď prídu do Británie, tak by mali ísť do karantény na 2 týždne, pretože Británia nezaradila Slovensko medzi bezpečné krajiny. Oveľa dôležitejšie je bezpečnostná stratégia a dokonca pán Naď tvrdí, že tú bezpečnostnú stratégiu bude diskutovať s odborníkmi a dokonca s verejnosťou. Toto sú dôležité veci, ktoré trápia pána Korčoka a pána Naďa a tieto slová zazneli na spoločnej tlačovke. Pustíme si prvý zvuk. A teraz myslíš tlačovku tohto Korčoka, hej? Hej, od 2.30 tam je. Áno, máme to na všetko. Svetli, všetko máme, len potrebujeme pár sekúnd, aby sme to našli. Ja naozaj dodám len pár slov. Úplne sa sotožujem s tým, čo povedal pán minister zahraničných vecí. Som veľmi rád, že naozaj tá spolupráca aj na úrovni nás ako ministrov, ale aj našich ľudí už od prvých momentov prípravy ako bezpečnostnej stratégie, tak obranej stratégie je vynikajúca. Chcel by som zdôrazniť to, že podľa nášho názoru ide o otázku bezpečnosti a obrany Slovenskej republiky a bolo naozaj nezodpovedné, že v predchádzajúcom volebnom období neprišlo k novelizácii týchto oboch dokumentov. Bývalý predseda Národnej rady Slovenskej republiky jednoducho svojvoľne dokumenty, ktoré schválila vláda, nepredložil na rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky. A tým pádom máme stále platné dokumenty z roku 2005. Si uvedome, čo všetko sa udialo vo svete od roku 2005 do roku 2020, na čo v podstate naše strategické dokumenty nereflektovali. Zároveň platí, že pre ministerstvo obrany je mimoriadne dôležité mať schválené aktuálnu verziu obrannej stratégie, pretože obranná stratégia je vlastne strecha všetkých plánovacích dokumentov, ktoré v rezorte obrany máme. Z obrannej stratégie potom môžeme ďalej realizovať dlhodobý plán rozvoja ozbrojených síl a môžeme ísť do dlhodobého, strednodobého a krátkodobého plánovania a takto má vyzerať. Tomu sa hovorí systémové obranné plánovanie, ktoré musí mať hlavu a petu a tak ako ste videli výsledok obranného plánovania v minulom volebnom období a takto aj vyhodnotil útvar hodnota za peniaze. Minulý týždeň, ako sme vás informovali, tak to bolo okrem iného spôsobené aj tým, že jednoducho tá strecha, ten systém obrany, tie naše priority, ktoré máme mať, tie neboli spracované a na základe toho nevedeli ďalej obrany plánovať či konať. Som veľmi rád, že pán minister zahraničných vecí spomenul aj to, že budeme komunikovať s verejnosťou, aj to bude novum. Chceme naozaj urobiť veľmi inkluzívny proces, ako pri bezpečnostnej stratégii, tak pri obrannej stratégii, zapojiť do toho naozaj všetky politické subjekty, ktoré budú mať záujem o korektnú spoluprácu z Národnej rady, zapojiť do toho občiansku spoločnosť, mimovládne organizácie, akademickú oblasť a tak ďalej, aby sme jednoducho mali naozaj veľmi kvalitné dokumenty. Verím, že sa nám to podarí, tak ako povedal pán minister, do konca roka by sme to chceli mať schválené obidva dokumenty, najprv bezpečnostnú a potom obrannú stratégiu vo vláde Slovenskej republiky a následne to predložiť aj do parlamentu. Moja otázka je iba, že či ideme sa pchať niekam za Atlantik, niekomu do zadku? Nejdeme, Noro, nejdeme. Už sa pcháme. Ja, no, lebo som si zabudol som si dať nejakú pokrievku hlavy, aby som nemal na hlave americké lajno. No, veď si počul pána Naďa, takú bezpečnostnú stratégiu, akú by sme mali mať. Čiže predpokladám, že hlasy z verejnosti alebo odborníkov sa reflektovať nebudú jednoducho, alebo sa budú, ale samozrejme len od tých správnych. Nikto nebude počúvať názory obyčajných ľudí, to už vôbec nie. No ale povedzme si, alebo nech nám pán Korčok, pán minister zahraničných vecí vysvetlí, teda čo konkrétne bude tento dokument obsahovať. 6.05. A čo je dôležité, aby Slovensko pomenovalo svoje životné záujmy? Kde patríme? O tomto nesmie byť absolútne sporu, lebo nám musia rozumieť naši partneri, musia nám rozumieť naši občania. Od toho sa odvíja aj to, s ktorými partnermi vo svete chceme zabezpečiť to, čo je našou základnou úlohou. A to je bezpečnosť pre občanov, to je prosperita tejto krajiny. Takže tento dokument, ktorý chcem, aby bol zrozumiteľný, aby to nebol úradnícky dokument, chcem, aby
Netvrdím, že to bude čítať každý v Košiciach, v Ružomberku, v Rožňave, v Banskej Bystrici, ale tí, ktorí predovšetkým politika, ale aj občania rozumeli ešte raz, kde sa nachádzame, v akom svete žijeme, aby sme videli, že sa nás dotýka obrana, bezpečnosť, diplomacia a to, že na bezpečnosti vlastne sa podieľa štát ako celok. Toto je podľa mňa najdôležitejšie posolstvo, ktoré chceme dostať cez bezpečnostnú a obranú stratégiu. Mm-hmm. Len tak na pripomenutie, pán Korčok, stačí ísť do histórie a pozrieť sa na Cyprus napríklad a konflikt medzi Gréckom a Tureckom. Len tak napríklad, hej, obidvaja členovia Severoatlantickej aliancie. Len tak mimochodom, čiže on nás bude chcieť presvedčiť o tom, aké je to žúžo byť orientovaný na jednu, na tú prodemokratickú západnú demokraciu a jednoducho vás o tom presvedčíme, či sa vám to páči alebo nie. Toto som ja vyrozumel z jeho slov, neviem ako ty. Mňa ťažko presvedčil niečo, ja som príliš hlupý na to, aby som tieto ťažko intelektuálne vety pochopil. Niekto mi to po relácii potom vysvetlí, mi to preloží do normálnej reči. Hej, no toto sú tie dôležité veci, nie občania Slovenskej republiky, ale záujmy niekoho úplne iného, nie občanov Slovenskej republiky, za ktorých by malo ministerstvo zahraničných vecí bojovať, veď ako inak, malo by v takom normálnom svete, pretože tí diplomati by mali byť srdciari, aby mali pracovať pre Slovenskú republiku a neuhnúť. Koľkokrát sme počuli aj Bélu Bugára, veď som to púšťal, neviem, dokonca aj v Akčnej 5, keď to bolo, kedy prezradilo, že z niektorých ambasád boli tlaky, aby s niekým ešte ako MKDH, aby išli s niekým do vlády a tak ďalej. Takže stále sa len potvrdzuje, že tá politika sa na Slovensku nerobí v parlamente alebo na úrade vlády, ale robí sa niekde inde a tie šnúrky sa ťahajú od niekiaľ inokadiaľ. No a dokonca pán Korčok nám vysvetlil, že politika Slovenska, ktorú teda predstavovali niektorí, alebo volajú po nej, že by Slovensko bolo nejakým mostom medzi Východom a Západom, tak to... On nie. My musíme byť jasne ukotvení. Veď si ho koniec koncov vypočujeme. Chcem opýtať na tú filozofiu diplomácie, či sa trošku zmení. Doteraz sa stále hovorilo, že chceme byť mostom medzi Západom a Východom. Touto stratégiou sa prihlasíme k Západu? No, pán redaktor, asi tu stoja dva ľudia, ktorí vždy boli proti teórii mosta, lebo mosty sú v konfliktoch prvé, ktoré sa vyhadzujú do povetria. Myslím si, že Slovensko nemôže byť mostom, lebo Slovensko niekde patrí. Problémom je, že tu do polohy nejakého mosta bolo Slovensko profilované čiste z vnútropolitických dôvodov, lebo ja rešpektujem aj názory časti slovenskej verejnosti, ktorí proste nerozumejú celkom, prečo Slovensko sa má hlásiť k ostatným krajinám demokratickým v rámci NATO a Európskej únie. Preto chcem aj ja, aj minister obrany, nesedieť len tu v Bratislave, ale hovoriť s občanmi, ale chcem aj z tohto miesta povedať, Slovensko nie je mostom, lebo to je zlý koncept. Neexistuje koncept neutrality, existuje koncept toho, že Slovensko je súčasťou demokratického spoločenstva štátov. Tam nám je dobre, tam je príležitosť pre prosperitu a bezpečnosť, preto, aby tu boli pracovné miesta, aby sme v tomto rozbúrenom svete našim občanom vedeli naozaj zabezpečiť bezpečnosť. Neexistuje koncept neutrality. Treba doberno ísť vysvetliť, lebo nevedia, Korčok je všemohúci a najchytrejší. A mi sa páčilo. Diváci to vedeli. A na začiatku po tej otázke, ak sa začal vyškierať nať pod to masko. A určite si myslel, tie hlupáči, čo sa pýtaš? No jasne, veď to nevieš, kto sme. Jasne, že sme na západ orientovaní. Jasne, že to tak bude. A koniec bodka. A to bol úplne posmešne sa vyškýral teda na toho novinára. Hej, akože, aký si ty blbý, akože, aký most, tie sa pália v konflikte ako prvé, len tak sme predpolie, hej, preto je ona záujem a ďalšia vec je, pán Korčok, opäť troška pohľad do histórie, do roku 1938, keď spojenci ako Veľká Británia, Československa vtedajšieho a Francúzsko hodili Československo cez palubu. Len tak mimochodom o tých spojenectvách a o tom ukotvení do západnej demokracie, pán Korčok. Komu to vyhovuje? Vyhovuje to Slovenskej republike alebo to vyhovuje záujmom iných štátov? Však, pán Korčok, samozrejme, vy ste všetci blbí, lebo my sme na tom, v tom demokratickom západe. A ja hovorím, pri prvom probléme nás hodia cez palubu takým friškým krokom, že sa z toho nespamätáme. A spoliehať sa na západné demokracie a západné štáty je cestou do pekla. Ešte raz pripomínam Grécko a Turecko a ich konflikt na Cypre. Čo urobili
v rámci bezpečnosti. Nič. A to isté by som chcel pripomenúť pánovi Korčokovi, keď západní politici, ako napríklad minister zahraničných vecí Nemecka, hovorí o ďalšom kole, o povinnom prerozdeľovaní migrantov od tých západných krajín, na ktoré tak vzhliada pán minister Korčok. A nemyslí si to samozrejme, nemyslíme si to len my, ale sú tu aj iní, napríklad Juraj Dlax, totiž na tej tlačovke padli aj veci o tom, že teda sú tu špioni ruskí a budú samozrejme, lebo tým, že sa prihlásime na západ, tak tu bude oveľa viacej špiónov. No a Drexler píše, hovorí sa o tom už dlhšie a dnes sa ukázali prvé signály. Minister obrany tajúplne povedal, že Slovensko je objektom záujmu ruských tajných služieb a tie tu pôsobia s podtextom, že sme ohrození. V skutočnosti je to asi rovnako šokujúce zistenie ako to, že Slovensko je objektom záujmu amerických spravodajských služieb a že zajtra ráno vyjde slnko a večer zapadne. Veľmoci majú geograficky rozsiahle záujmy, sledujú, čo sa dá a snažia sa ovplyvňovať, čo sa dá rôznymi prostriedkami. Tak to proste je. V civilizovaných krajinách sa to rieši skôr v tichosti, ako keď Nemci či Rakúšania z času na čas získajú dôkazy, že ich najvyšších predstaviteľov Američania úspešne odpočúvajú. Alebo že niekto z Ruska sa snaží kúpiť nejaké vojenské tajomstvá. Občas to mediálne vybuchne, ale často je to len také krátke klepnutie po prstoch, nejaké to vyhostenie diplomatov a ide sa ďalej. U nás však od novembra 89 existuje silná komunita ľudí, ktorých živobytie závisí od toho, že bojujú proti Rusku. Presnejšie, nechávajú sa najímať na manévre, ktorých cieľom je komunikačne poškodzovať Rusko, podporovať ľudí, ktorí sa snažia narušiť tamojší režim, akurát ich samozrejme nevolajú západní agenti, ale demokratické sily. Všetko v hlbokom predklone. Je to klasické klišé. Ľudia, pri ktorých ste si takmer istí, že v bývalom režime by spôsobne obhajovali nutnosť hlbokého priateľstva so Sovietským zväzom, sa teraz kláňajú tam, kde je podľa nich mocnejšie centrum a tešia sa omrvinkám, ktoré im z toho obrovského biznisu spadnú. Lebo dnes je to do veľkej miery niečo ako biznis. Jeden z najväčších amerických prezidentov Eisenhower pred svojím odchodom z funkcie varoval pred mocou vojensko-priemyslového komplexu, ktorý prerastol do politiky krajiny. Od jeho časov je tento komplex oveľa rozsiahlejší, sú tam mediálne, spravodajské kruhy, rôzni kvázi akademici, konzultačné firmy, dodávatelia verejného sektora vo všetkých možných oboroch informačných služieb. Vytvárajú obraz nekonečne agresívneho Ruska, ktoré inak vôbec nestojí za záujem, lebo kultúrne je na ňom vraj zaujímavá len literatúra 19. storočia. Slovenská republika napriek tomu, že je malou krajinou, má tiež svoje záujmy. Na jednej strane sa môže stať, že niektoré veci si budeme musieť ostrejšie vydiskutovať s ruskými predstaviteľmi. Na druhej strane to neznamená, že by sme mali tolerovať všelijakých domácich podržtaškov, ktorí sú pripravení dať naše územie, inštitúcie či masmediálne kanály do služieb záujmom, ktoré zarábajú na boji proti Rusku. Rusko je jednou z dominantných krajín nášho priestoru, ktorá nám má rozhodne čo kultúrne, vedecké, ale aj spoločensky a politicky má nám čo ponúknuť. Rozhodne viac ako všelijakí profesionáli antiruskí propagandisti s otrockou mentalitou. Jedno je však isté. Dnešná vládna garnitúra za tú svoju otrockú pozíciu bude dostávať protislužby. Tieto kruhy sa ešte budú snažiť z Igora vyrobiť štátnika a prezieravého vodcu. Akokoľvek trápne to väčšine národa bude znieť, ale žiaľ, bude to tak. Toľko Juraj Draxler. Že sa on neozýval skorej, keď... Keď tam bol Fico. Niekedy vyzerá, že je celkom rozumný. Prečo nebol rozumný? Čimu smeráci zapchávali ústavu? Ako to bolo? Tak. Ale to väčšina takýchto ľudí, zober si Václava Klausa staršieho, hej, no. Ten sa ozýva tiež, keď už nie je prezident, alebo nie je vo vysokej politike. A takisto, keď už odídeš z tej politiky, asi ťa nedržia za gule, alebo jednoducho máš voľnejší režim, lebo tam ti hneď povedia, že kamarátko, cúvaj, prkone hospoda, ešte 2-3 slova a pôjde niečo von. A nemusí to byť pravda, ale mediálne to rozotrieme tak, že sa toho už nezbavíš. Totiž to zašpiniť mediálne je veľmi jednoduché. Očistiť meno je veľmi, ale veľmi ťažké, ak sa vôbec očistiť dá. Preto možno odvážne slová od niektorých, ktorí sa dostali z toho kola von, a nie je to len príklad na Slovensku, sú to aj ďalší zahraniční politici, ktorí už keď odišli z tej vysokej politiky, tak tie názory majú absolútne protichodné s tým, čo nám tlačia do hlav mainstreamové médiá. Len si treba pripomenúť, komu tie médiá patria. Však? Inak ja chcem ešte pripomenúť poslucháčom, divákom. U nás na stránka vyšli, lebo to Bukovský nie je jediný, kto o týchto lžiach, čo sa týka COVID-19. Rozpráva v Čechách epidemiológovi a iní lekári o tom hovorí, aké sú lži. A hlavne tie testy, to asi môžeš hodiť korunou, aj, či je, alebo není.
alebo je veľmi veľa falošných pozitívnych testov. Vioboch z tých 53, koľko bolo naozaj, nebolo. A v akom štádiu a neviem čo. V Čechách bola rekordmanka jedna pani mala 18 falošných testov. Falošných pozitívnych, nie falošných testov. Testy boli pravé, také echtové za peniaze, ale 18 falošne pozitívnych. No tak ako sa spoliehaj na to. Rozumieš, že teraz neviem, aký by aj na to liek teraz vymysleli a teraz niekto ťa otestuje a povie ti, máš to. Je tam, pane. Je tam, pane doktore. A co myslíte? Mielo tam. Mielo tam. A teraz čo? Teraz ti dajú nejaké lieky, čo to majú údajne teda zabiť. A keď to nemáš, asi zdravý, a nemáš ho tam, tak čo? Tak budeš lieky len tak papkať. Ja to nechápem, toto. Ako... Koľko? O čom tu točia títo všetci? O čom? A kvôli tomu sa zabije ekonomika? Kvôli nejakým falošným pozitívnym testom? Niečoho, čo je ako chrípka? A ešte jedna vec. Stále ma to zaujíma. Ma to zaujímalo v júni, aj v máji, zaujímalo to aj v júli. Kde je normálna chrípka? Prečo ju nikto nedostal tento rok? Čo sa stalo? COVID zjedol všetku chrípku a zostala iba koróna? Konkurenčné prostredie, čo ti poviem. Hej, vyzerá to tak. Lebo toto je, však to je globálna vec. Koróna, chrípka je iba lokálna, tak asi to požrali jak veľký konglomerát, keď požere nejakú malú firmu. Koľko ľudí zomrelo na chrípku? Alebo teda pošlo a vďaka chrípke obyčajnej. Hej. Kde sú tieto čísla? Nikoho to nezaujíma. Ich nezaujímajú takí ľudia, čo zomreli na rakovinu. Dobre, chápem, sociopati ste. Ale veď normálna chrípka je tiež niečo ako koróna, to je niečo podobné a s tým ste úplne zbláznení ste do týchto čísel a do týchto vírov. Tak dajte čísla, koľko zabila normálna chrípka ľudí. Nie, ja by som chcel vidieť čísla ľudí, ktorým sa zhoršil zdravotný stav, poprípade majú ťažké zdravotné komplikácie, len na základe toho, že kvôli covidu sa odsúvali vyšetrenia a rehabilitácie ľudí, ktorí to nutne potrebujú, hej, pretože boli v ohrození života. A tieto čísla by som chcel vidieť. Pretože Igor Matovič zapaloval 5000 sviečok pred úradom vlády ako symbol toho, že 5000 ľudí ročne tu zomrie. O, teraz bude viac na zlú, tento rok. Zlú zdravotnú starostlivosť. Tieto čísla by som chcel vidieť, ale to sa pravdepodobne od chemika Mistríka, hlavného hygienika slovenského Matoviča, epidemiológa, alebo Mikasa, alebo ďalších odborníkov, ako je Kalavská, pravdepodobne nedozvieme. Takže tých 5000 sviečok pred voľbami opäť bolo len také prázdne populistické gesto, takisto ako Matovičové vyhlásenie, že teda už precitol a že tá Amerika je najväčšie zlo, ale popri tom si amerických pudlíkov, ako je Naď a po prípade Korčok úplne v pohode nasadí do boja, do prvej línie na ministerstva dôležité pre Slovenskú republiku, teda na ministerstvo zahraničných vecí a na ministerstvo obrany. A nie len to, on dokonca úplne v pohode ide do koalície s niekým, koho opľúval ešte pred voľbami. Dokonca o pánovi Kiskovi teda hovoril, že má problém s tým, že by Kiska alebo by mal byť premiérom, alebo že by mal byť ministrom vnútra, pretože to bol vtedy pre neho problém. Dnes v koalícii s ním je úplne v pohode. Ja si myslím, že určite strana Za ľudí by, dokedy nebude vyriešené obvinenie Andreja Kisku, nemala nominovať ministra vnútra, lebo myslím, že tu nehráme politiku našho ľudstva alebo takých našich ľudia, že teraz si to nepovieme pravdu do očí. Ja som to v politike zvyknutý robiť. Myslím si, že bol by si vo výraznom konflikte záujmov, ak by Veronika Remišová napríklad bola ministerka vnútra a ty by si bol vyšetrovaný práve s politizovaným politickým či policajným prezidentom alebo policajným zborom, ktorý zodpovedá spolitizovanému policajnému prezidentovi. Takže myslím si, že kým treba to vybaviť, aby dovolieb sa to ukončilo,
A potom nech sa páči, smer si to určite ale keď to ukončené nebude, tak si myslím, že by to bol veľmi veľký problém a konflikt záujmov. Ale zase problém nebol sadnúť si s Kiskom za rokovací stôl. Ja viem, že potom po voľbách zmizol, už to teda bude ideľovať Veronike Remišovej, ale Igor s tým bol úplne, ale že úplne v pohode. Takisto ako je dnes, úplne, ale úplne v pohode, napríklad s tou diplomovkou pána Kolára, a pochybnosti sa našli aj pri Veronike Remišovej či ďalších. A možno sa nedočkáme toho zákona, ktorý bude kontrolovať diplomové práce, spätne už vôbec nie, pretože by sme sa mohli dozvedieť, že viacerí s tým majú problém, s tou diplomovkou a so získaním vysokoškolského titulu. Tak ako keď teda búšil Igor Matovič do pána Danka za jeho rigorózku, tak tentokrát stiahol úplne chvost a pri Kolárovi dával ruky preč. Toto je tá čistá vláda, krásna čistá vláda. No a také porovnanie, a to som bol prekvapený, že práve od denníka N niečo na spôsob Infovojny sa teda dozviem. Tak čo sa týka rigorózky Dankovej a Kolárovej diplomovej práce, tak dali porovnanie vyhlásení Matoviča či Natálie, či ako sa volá Milanová, ministerka kultúry, kedy búšili vtedy do Danka a ako obhajovali Kolára dnes. Má to zhruba 3 minúty, ale to stojí za vypočutie. Počkaj, než to pustíš, Milanová je tá, čo on je, čo neznáša cigáňo. Áno, aj Maticu Slovensku, okrem iného. To horšie je Kotlebovci, na môj dušu. Púšťaš, alebo na čo? Púšťaš, ty pustíš, ty máš to video. Ja mám. Ktoré to je? Matelka opozícia k Dankovej rigorózke. Podobnosť s Kolárom. Čisto to náhoda. To je z toho denníka N, hej? Áno. Dobre. Pustíme si to. Len to musím nejak zväčšiť, vydrž chvíľku, lebo... Aha. To nevydrží dlho, takéto veci to. Tak je to z denníka N. Ešte to zväčšíme. Tak, a snáď by to už malo ísť teraz. Ľudia v Európe, politici za maličkosti odstupovali, ktoré sa týkali plagiátorstva. Sami prišli, povedali, OK, idem z kola von a dnes sú s nich normálni ľudia a jednoducho v tej politike nie sú. On to nedokáže zrejme. Ako majú rodičia, učitelia vysvetľovať deťom, aby k štúdiu pristupovali poctivo, keď ich tie môžu odbiť v štýle? Danko môže, a ja nie. Andrej Danko nie, že sfalšoval rigoróznu prácu. Andrej Danko, možno chudák, nevedomky, ukradol sfalšovanú rigoróznu prácu. Aký signál vysiela študentom? Že podvádzanie je v poriadku? Že byť lenivý a lajdácky sa opláca? Že krádež ich dokáže katapultovať až do čela Národnej rady? Ale o čom to svedčí? No svedčí to iba o tom, že Andrej Danko má to správne SNS DNA v sebe. Že Andrej Danko je ten kovaný zlodej. Už sme to počuli a nepochybne to aj budeme počuť, že Andrej Danko musí zostať na čele parlamentu, lebo inak by padla táto vládna koalícia. Keď si pozrieme ten štátny rozpočet, tak peniaze sú podelené. Konkrétne ministerstvo obrany dostane o 500 miliónov eur viac. O 500 miliónov eur viac. Tak predsa nemôže padnúť vláda na nejakej rigorózke, keď nás tu čaká 500 miliónov eur len na obrane. Takisto by mohla fungovať aj bez Andreja Danka ako predsedu Národnej rady. Ak tento post patrí SNS, ja v kultúrnom výbore mám minimálne dvoch kolegov, ktorí si myslím, že by ho bez problémov vedeli nahradiť. Nech sa páči. Ja som aj povedala, že ja na jeho odstúpení momentálne, v momentálnej situácii s vedomosťami, ktoré mám, trvať nebudem. Potom povedal, že toto nie je problém Andreja Danka, toto je problém postkomunistických štátov. Čiže ukradnúť, nepriznať sa, zatlkať, to je problém postkomunistických štátov. To nie je problém Andreja Danka. Čiže keď si niekto myslí, že tuto áno, Matovič má buchnúť po stole, má vyhodiť Kolára kvôli diplomovke z koalície, tak ja hovorím a opakovane to hovorím. Ja chcem najprv splniť všetky sľuby, ktoré sme ľuďom dali. Zabezpečiť, aby zákon na Slovensku platil vo všetkých veciach pre každého rovnako, aby sa tu nekradlo. To ste to naozaj tak ďaleko dotiahli, že dnes sa tu bavíme o tom, akým spôsobom ste nadobudli titul, pán predseda Národnej rady. No je to hanba. A je hanba, že Národná rada sa týmto vôbec musí zaoberať. Samozrejme, ideálne by bolo, keby sa vzdal aj poslaneckého mandátu, ale tak natoľko neviem seba reflexie, že či až máme. Kvôli tomuto sme išli všetci do politiky?
aby sme sa zaoberali sami sebou, alebo kvôli tomu, aby sme pomohli nejakým spôsobom ľuďom. Je to hanba. No. Podri sa, je jasné, že u toho oného to nevadí. Podľa Milanovej, podľa mňa, ona sa na to tak pozerá, že no dobre, sfalšoval nejakú tú prácu, Kolár, ale aspoň nie je cigáň. Vieš, však ho tam nechajme, veď to nie je cigáň, tak ho nechajme tam, veď ona nebude trvať na tom, aby odstúpil. Veď nie je cigáň, však pani Milanova. Keď bol cigáň, aj, už by mu šla po krku. No, ale tak... teraz už nie, teraz už čo? Je správne nasmerovaná, je to vysvetlili, ona sa ospravedlnila, totiž to pri tejto vládnej koalícii stačí. Tak ako sa Boris Kolár ospravedlnil, že ak spravil teda nejakú chybu, tak teda nebude používať ten titul. Takisto ako sa ospravedlnil Sulík za raňajky s Kočnerom. A ak to by sme mohli pokračovať samozrejme ďalej a ďalej a ďalej. Nicholsonová... No, počkaj, ako ona už teraz nemá, Milanová prezrela, a už nemá problém s cigáňmi? Nie, a sa ospravedlnila. No to je ospravedlnica, môžeš, a to nemusíš myslieť vážne, ale fakticky to... nemá problém s cigáňmi? Už nie, je vysvetlili, že nemá mať problém. To ako Igor Matovič mal celkom... Dokonca v programe Oľano do volieb roku 2012 bol hustý k rómskym osadám. Hustý bol ako javorový sirup. Dnes už dáva za príklad napríklad osadu v Brezanovči, kde to bolo. Náš spoločný priateľ letel z Británie pred 2 týždňami a smial sa veľmi, že v tom lietadle do Budapešti 2/3 boli osadníci a smial sa na tom, že no som zvedavý, koľký z nich sa prihlásia na úrade verejného zdravia, že prišli z Británie. Ja budem veštiť a poviem, že ani jeden. Tak to toľko len zodpovednosti a k tým Igorovým eskapádam na tlačovkách. No ale ešte ostaneme pri tomto konflikte. Počkaj, ja len k tomu to chcem povedať. Jedno je, lebo zase tých cigáňov sa musím zastať. Vieš, že ich stále braním. Ja keby som bol cigáň a vracal by som sa, tiež by som zatlkal všetko tejto vláde, keďže je v nej Milanová, bal by som sa, že ma stačí niekam kamaráde do pivnice na 2 mesiace. Alebo však, vieš, keď ona ich nemá rada, ja by som sa bal. Ja sa nečudujem tým cigáňom, že sú ticho. No, čo sa týka samozrejme Kolára, ten teda prišiel do parlamentu a sám seba navrhol teda odvolávať. Boli hustí všetci, vrátane Šeligu, aké je to hrozné, že teda opäť, ale nikto z nich nehlasoval, dokonca tuším, Saskári odišli zo sály a Igor Matovič im ešte predtým odkázal, že stiahnu všetci chvost. No pochopiteľne, že stiahnu, veď keby teda sa Kolár odvolal, tak Kolár sľuboval, že Smerodina odchádza z vlády, pochopiteľne. No a tým pádom by zostalo nejakých 78 poslancov Igorovi, keď to zrátá zo Saskov a za ľudí. A tiež vyjadril pochybnosti, že či niektorí náhodou nebudú kúpení. Toľko no a tu ťa zastavím. Chce mi Igor Matovič, ja sa iba pýtam, chce mi povedať, že tam má bezcharakterné svine v tej strane, alebo hnutie, alebo čo to má tam tých poslancov, že sú to bezcharakterné svine, horší ako smeráci? Že on má strach, že jeho vlastní poslanci budú sú skorumpovateľní? Toto zvolila tá inteligentná časť Slovenska do parlamentu? Skorumpovateľných ľudí? A keď to povie Matovič, ja predpokladám, že pozná tých svojich poslancov tam, tak asi vie, o čom rozpráva. No ale tak on sa bojí, že mu jeho vlastných poslancov niekto kúpi? To naozaj? Sú kúpiteľní? Sú skorumpovateľní? Čo za hovedá tam má Žigor, sa pýtam ja. A ktorí sú to? A on ani nevie, ktorých tam má. O tom píše aj politolog Tomáš Koziak, ktorý sa pre agentúru SITA vyjadril, že Matovič sa priznal ku krehkosti vlastného poslaneckého klubu. Poslanec Jozef Bubnár z Oľano o prípadnom kupovaní poslancov povedal, že život ho naučil nedávať za ľudí ruku do ohňa. Vo mne majú ľudia istotu, že by som nezradil, celý život žijem poctivo. Keď mi teta predavačka vydala v potravinách o 30 centov viac, s mojimi dcerkami som išiel tých 30 centov cez celé mesto vrátiť. Nevie, ako Matovič myslel svoje tvrdenia o stabilite vládnych poslaneckých klubov. Môžem hovoriť za seba. Podpredseda parlamentu Lavrenčík zo Sasky uviedol, že klub liberálov je stabilný, nikto z neho neodíde. Poslankyňa Viera Marcinková za ľudí si nemyslí, že by koalícia mala v budúcnosti prísť o poslancov strany, ktorú reprezentuje. No a premiér Matovič ale od vzniku koalície viackrát upozornil na prípadné zásahy do nej zvonku. V apríli tohto roka pred debatou o vládnom programe varoval, že sú obrovské tlaky rozobrať poslanecké kluby. Podľa neho mafia bude robiť čokoľvek, aby kluby rozbila. O podobnej hrozbe sa premiér naposledy zmienil pri kauze Kolárovej diplomovej práce a v snahe udržať ho v koalícii
pretože mafia striehne za rohom, aby získala na svoju stranu aspoň troch poslancov a koalícii, by poslanecká väčšina vydržala tak do septembra. Podľa politologa Koziaka pravdepodobne je nestabilite kľubu Oľano, o tom môže nasvedčovať, ako toto hnutie vo svojom vnútri funguje, alebo aj to, ako sa vyberali kandidáti na poslancov. Podľa neho v Saske, či v strane Za ľudí, bol výber poslancov štandardnejší. Poslanci, ktorí boli v minulosti z Oľano viac spätí, sa dostali do vládnych funkcií a do parlamentu namiesto nich prišlo veľa náhradníkov, ktorých až tak veľmi nepozná možno ani Matovič. Nevie, čo sú to Za ľudia. Podobný prípad dnes vidno pri výbere prednostov okresných úradov v réžii Oľano. Jednoducho toto hnutie nebolo personálne pripravené na vládnutie v takom rozsahu, aký získalo podľa výsledkov volieb. Politolog si myslí, že užšia spolupráca strán Za ľudí a SAS by mohla premiéra Matoviča prinútiť k tomu, aby sa správal aj hodnotovo, nielen pragmaticky. Saska a Za ľudí majú v parlamente dohromady 25 poslancov a ani bez nich by súčasná koalícia nemohla fungovať. SAS a Za ľudí vedia, že volič od nich očakáva správanie s vyšším štandardom politickej kultúry, takže nič iné im nepomôže, len to, keby už je spolupracovali a ukázali Matovičovi, že aj oni môžu položiť vládu, dodal Koziak. Nož Igor ani nevie, koho tam má, dokonca aj pri výbere tých prednostov úradov vraj behali po Slovensku, vraj vyberali a pýtali sa sám, aktivistov sa pýtali a okresných šéfov, alebo respektíve starostov. Ale k tomu sa dostaneme ešte dnes. Ale ešte by som zostal pri Kolárovi, pretože taký malý konflikt nastal v pléne pri odvolávaní medzi Borisom Kolárom a najčistejším z najčistejších, na ktorého mimochodom pán Foriš poukázal vo svojom statuse, tuším pred dvomi dňami, že ako to bolo s peniazmi, ktoré mu prichádzali na účty ešte pred vzniknutím vlastného Slovenska. To vravel aj u nás v relácii. Nedáme Kolára po prestávke. Dajme Kolára po prestávke, pretože ja tu mám ešte jeden zvuk odložený. Môj archív je veľmi bohatý. Kedy útočil na Šeligu nie len Kolár, to budeme počuť v tom zvuku, ale aj sám už teraz premiér Igor Matovič. To len k hodnotovým nastaveniam, kedy pľul síru naokolo na všetkých, na Kisku, to sme mali možnosť počuť pred chvíľou, ale aj na Šeligu a na slušné Slovensko. Len tak mimochodom, kdeže je slušné Slovensko teraz? Splnili úlohu a stiahli sa do úzadia a rozpadli sa? Kto ho vie? Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Čas letí, už máme 11 hodín. Pekné dobré ráno všetkým, aj tebe Norbert. Haló. Haló, tu sme. Haló. Netreba nás hľadať. Dobre, áno, treba nás hľadať. Tu sme, zakývame tým, čo majú telku. Poďme si pustiť toho Kolára, ktorý sa pustil do podpredsedu parlamentu Juraja Šeligu. A to len tak dokazuje, že aké vzťahy sú v koalícii. Potom samozrejme Kolár povedal, že tak na neformálnom stretnutí si nakoniec podali ruky. Ale takto to vyzeralo pri odvolávaní pána Borisa Kolára. To skôr, co to svedčí o tom, akých ľudí tam navolili. V politike 4 roky v opozícii a musím povedať, stretol som tu kadekoho. Ale niečo tak až tak odporne farizejské, ako je pán podpredseda Šeliga, som ešte v živote v politike nestretol. Som to získal lege artis, čiže v súlade so zákonom. Ale dobre, tak tento pán dobehol za mnou a povedal mi, aby som sa ospravedlnil. Ja som to urobil. Nestačilo. Potom došiel znova za mnou a rovnako kontaktoval aj premiéra Matoviča, že my to neustojíme, bolo by dobre, keby sa zdal titulu. No ale, tak som si to preveril, zdať sa titulu nedá. Tak som povedal, som znova urobil tlačovku a povedal som, že titul nebudem používať v politike. Potom dobehol a povedal, no a to bolo arogantné, to proste, nebolo to s pokorou. Tak som sobotu znova sa vyjadril a s pokorou som sa ospravedlnil a ospravedlnil sa všetkým, akokoľvek som kohokoľvek pri mojej obhajobe tejto diplomovej práce urazil mojou komunikáciou, sa ešte raz ospravedlňujem. Nestačilo, tento farizej dobehol a kričí, musíš odstúpiť z predsedu parlamentu. Viete, keby to povedal pán Dostal, tak to zoberiem. Ale človek, ktorý, keď tunak sme bojovali proti Smeru a bolo na námestiach 70-90 tisíc ľudí, dobehne do prezidentského paláca pánovi Kiskovi
a zrazu sa zruší protest, tento nám bude kázať o morálke? Tento mi bude tu vstupovať do svedomia? Prečo asi? Prečo asi to urobil? Lebo pán Kiska potreboval založiť stranu. A zrazu dostal kandidátku, dostal sa na kandidátku z námestia, je rovno pod predsedom parlamentu, tento farizej. Ten mi bude kázať o morálke. Ale do koalície s ním vliezol. Hrdina. A nie len to. Nie len to. Igor Matovič v júli 2019 tiež si bral do huby slušné Slovensko a dokonca aj Šeligu. A tiež mu nevadí, že sedí vo vláde s ľuďmi, ktorí nominovali pána Šeligu na podpredsedu parlamentu a nominovali ho na kandidátku. No a samozrejme mu nevadí ani Andrej Kiska, ku ktorému Šeliga chodil ako na klavír. A takto sa Igor rozohňoval minulý rok. Takto pred rokom. Dôkazy teda, keď ste chceli, ja som ich nechcel ukazovať. Pán Šeliga, kľúčový človek iniciatívy Zaslušné Slovensko, pred rokom informovaní ľudia hovorili, budúci človek v Kiskovej strane. Ja som tomu nechcel veriť, lebo ešte on opakovane hovoril, dali sme prísľub pozostalým, čiže rodičom Jána a Martiny Kušnírovej, že do politiky alebo teda s politikou sa nebudeme spájať. Zrazu dnes je pravou rukou Andreja Kiska v jeho strane. To máte jeden dôkaz. Pán Matúš Valo, jediný z kandidátu na primátora mohol vystupovať na mítingoch Zaslušné Slovensko v Bratislave. V čase, kedy všetci vedeli, že je kandidátom na primátora Bratislavy. Kandidát Progresívneho Slovenska. Druhý dôkaz. Iniciatíva Zaslušné Slovensko podporila iba troch primátorov. Hoci v tých mestách kandidoval kopu iných primátorov. Čuduj sa svete, každý jeden kandidát Progresívneho Slovenska. Raz, dva, tri. Nitra, Bratislava, Žilina. To máte ďalší dôkaz. Stretnutie vo Washingtone, pani Farská, pán Beblavy, myslím, že pán Roháč zo strany Spolu. Vo Washingtone nie je na Slovensku, nie je v Tirane, nie je v Budapešti, ale pre mňa to je jedno, či to bolo vo Washingtone. Dva dni predtým, ako nenávistný status s klamstvom iniciatívy Zaslušné Slovensko od pani Farskej voči mne a voči Olano. A niekto chce hovoriť, že sa nestretajú, že nemajú spoločné aktivity. Čo chcete ešte viac? Ukážte mi iného politika, inej politickej strany. Jedného politika od Borisa Kolára, jedného od nás, jedného od Ríša Sulika, ktorý mohol vystúpiť na tých zhromaždeniach. Nikto nemohol vystúpiť na tých zhromaždeniach. Jednoducho lustrovali ľudí, kto je slušný a kto už nie je dostatočne pre nich slušný. Ale toto sme tu mali, toto je politika bolševikov. Čo iné potom nás čaká, keď tomuto my pred týmto skloníme hlavu? Lebo dokázali dotiahnuť svojho času 60 000 ľudí na námestí. Chceme mať takúto zmenu k lepšiemu? V čom to bude zmena k lepšiemu, keď znova to bude len nie o našich ľuďoch typu Kaliňák, Kočner a Baštrnák, ale o našich ľuďoch, ktorých som tu vymenoval, alebo nejakých druhých oligarchoch, ktorých dnes financujú tieto politické strany. No a Igor si asi myslí, že si nepamätám. Počúvaj. No my takúto zmenu tu máme, Igor, vďaka tebe. Hej. Podľa mňa to bola rečnícka otázka, on sa pýtal, asi pár ľudí mu napísal, že áno, chceme takúto zmenu, tak ju urobil. No, nikde sám sebe. Archív si samozrejme pamätá a keď budem mať možnosť, za každým to oplieskam o hlavu. Do vlády so Šeligom, s Kiskom, s Remišou absolútne nemal problém vliesť, len aby sa udržali pri hrantoch. A to, že sa chcú udržať pri hrantoch, tak to bolo aj to hlasovanie v parlamente, kedy vlastne Saskári aj Za ľudí, tuším, odišli zo sály, mali plnú hubu toho, aké je to nemorálne a že tú politiku čistých ľudí, ale potom, ale veď nechceli Cigániková zahlásiť, že kvôli blbej diplomovke predsa nepovalíme vládu. Dokonca aj Sulík sa vyjadril, že Igor Matovič má niečo viac, ako mala Iveta Radičová, preto táto vláda nepadne. Hneď prvé, čo mi napadlo, tak mi napadlo to, čo mi napadlo. Ale tu je len vidieť, možno Sulík je taký obojaký. Kto vie? Nevieš. Nie je to v rodine. Ale vieš, zober si to, plná huba slušnosti, transparentnosti a potom vidíš tie výberové konania, kde sa dosadzujú nábytkári do banských úradov a polovníci za šéfov nemoci a podobne a podobne a podobne. Toto už nie je politika našich ľudí.
Ja, aj to je niečo iné, len aby sa mafia nedostala k grantu. No ale veď vidíme, ako pán Igor Matovič ide vyberať prednostov úradov okresných, pretože si to Oľano zobralo pod svoje krídla. Respektíve poslanecký klub vyberal. Ale Igor Matovič národu do očí tvrdí, že je to brutálne odpolitizovanie politiky, aj tej komunálnej politiky. Veď si vypočujme, ako teda Igor obhajoval teda ten výber prednostov poslaneckým kľubom Oľano. To je apolitické, čiže v podstate Oľano nie je politická strana, by sa dalo povedať. No však hovorí Igor. Ja 10 rokov hovorím o tom, že štátnu správu musíme odpolitizovať. Povedal som to tak trošku na harabina, ale tak nech mi je to odpustené. Ešte raz hovorím, odpolitizovať. To znamená, že konečne po 75. rokoch by sme úradníkom na úradoch mali garantovať, že ak sú schopní a ak sú jedni z tých lepších na tom danom úrade, že môžu postupovať ďalej. Je naozaj doslova dehonestovaním úradníkov na úradoch v štátnej správe, keď tí ľudia vedia, že postúpiť v podstate môžu na 90% len vtedy, keď budú kamarátom alebo budú sa líškať nejakému miestnemu potentátovi miestnej politickej strany, ktorá má momentálne moc v štáte. Aha, čiže ak som dobre rozumel, keď to vyberie Igor, tak to bude odpolitizované. A keď Igor vyberie tých správnych, tak tí už si nebudú dosadzovať na svoje úrady svojich kamarátov, príbuzných, vnúčky, nevesty a podobne. Lebo to je iná garnitúra. Veril by som tomu v tom prípade, ak by bolo Oľano štandardná strana bez kauz a naozaj s morálnymi osobnostiami. Keby tá strana nemala 45 ľudí dokopy, pretože oni nemajú koho nominovať. A potom vyberajú tak, ako vyberajú. On dá ruku do ohňa za niekoho, kto k tomu vyberal, dohodili, čo ja viem, starostovia, alebo nejaké akčné skupiny, alebo aktivisti. On dá za nich ruku do ohňa? No neviem. Totižto stranické knižky mu vadili, ale bude to teraz inak, keď to bude robiť Igor Matovič, respektíve jeho ľudia z poslaneckého klubu. Prosím vás, kto tomuto uverí? Doteraz to bolo o tom, a hovorím ešte raz, 75 rokov, v ružovom, v modrom, stále to bolo o tom istom a po revolúcii sa to zmenilo iba v tom, že nebolo treba jednu farbu stranické knižky červenú, ale že sa striedali, či to bola oranžová Mostu Híd, alebo modrá SDKU, alebo teraz neviem, akú smeráci mali tmavo-červenú. Jednoducho, tí, čo mali pod patronátom okresný úrad, tí si to menili krížom, krážom na celom okresnom úrade. A tým pádom po každých voľbách de facto také politické jatky urobili, že sa po Slovensku menili stovky, tisícky a pri niektorých voľbách to možno až siahalo 10 000 ľuďom, na základe výsledku v politických voľbách. Ani kde tých 10 000 úradníkov chcel zobrať a vymeniť. Ale dobre, dobre, ak je to tak, dobre, teraz Igor povie, že to bude čisté a už sa tí úradníci na úradoch meniť nebudú. Ale naozaj, tomu niekto uverí. Hlavne vtedy, keď nám pán Šípoš, tuším sa volá, vysvetlil, teda ako vyberali kandidátov na prednostov úradov. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Dámy a páni, dovolte, aby som vám predstavil systém výberu našich nominantov na prednostov okresných úradov, keďže my sme mali o tom veľmi vážnu debatu na našom poslaneckom klube, taktiež sme mali aj spoločnú diskusiu s pánom premiérom. Rozhodli sme sa, že nominantov na 72 okresných úradov vyberieme podľa nášho najlepšieho svedomia a vedomia spolu s našimi poslancami a členmi nášho hnutia, aby sme jednoducho vybrali ľudí, na ktorých je spoľah, na ktorých sa môžeme spoľahnúť v tom, že tak, ako nám dali ľudia silný mandát vo voľbách, aby sa konečne odstránil systém našich ľudí, aby sme konečne mohli toto preniesť aj do regiónov, aby sa aj tam mohli ľudia nadýchnuť a konečne tam nemuseli fungovať tak, ako doteraz. To znamená, že keď bol niekto kamarát s prednostom, respektíve bol členom Smeru, tak ten automaticky mohol si tie veci vybaviť urýchlenie, alebo jednoducho tam fungoval systém našich ľudí. Preto sme sa my rozhodli ako poslanci, členovia poslaneckého klubu na 3 mesiace vybrať do regiónov. Oslovili sme občianskych aktivistov, oslovili sme ľudí, ktorí žijú v týchto regiónoch, či už z nejakých združení, respektíve ponúkli nám nominácie aj Združenia starostov a obcí v týchto daných regiónoch. A my sme si povedali, že po každom regióne budeme sa snažiť chodiť a vybrať tých najlepších ľudí. Do
úvodného kola oslovených, samozrejme, že počúvali sme aj elity v tých mestách, ktoré žijú a ktoré zažívali ten systém tých našich ľudí. Veľakrát to boli smeráckí nominanti, ktorí tým, že boli predsedovia, okresní predsedovia Smeru, boli automaticky nominovaní za prednostov. A my sme veľmi pozorne počúvali a tie nominácie, ktoré prichádzali zo začiatku, ich bolo viac ako 500. Z tých 500 oslovených ľudí sa nakoniec na tie naše pohovory dostalo viac ako 330 ľudí. No, asi takto vyzerá teda výber tých kvalitných ľudí, ktorých samozrejme ani nepoznáš, ale Igor samozrejme dá ruku do ohňa. Vieš, čo mňa zaujíma, keby mi vysvetlil Šipoš, alebo možno ty mi vysvetlíš. A kto sú to tie elity v tých mestách? Čo zo mňa v mojom meste urobí elitu? Aby ma mohli iní označovať, že Lichtner, to je elita. Hej? A ako to mám dosiahnuť toto? A ja chcem byť elita. Neviem, čo to je, vznie to veľmi ako jelito, ale čo to je elita? Ako sa dostaneš k takej nálepke, že elita? Vieš čo, možno takú malú nápovedu by som ti mohol povedať, že ako vyberať teda tie elity v jednotlivých teda mestách. Taký príklad, ako vidí Igor Matovič elity v rómskych osadách. Úplný ideál by bolo, aby sme sa dokázali dohodnúť s tými autoritami v rámci tej komunity. Ano. Či s Vajdom, veľakrát je úžerník, najväčšia autorita v tej osade. Že vysvetliť tým ľudia, neohrozujme sa navzájom, lebo takto budeme zavretí v karanténe mesiace. No, takže autority. Už viem. Vážení poslucháči, vážení diváci, ak si niekto chcete odo mňa požičať 10 eur za 300% úrok na mesiac, ozvite sa. A ja budem elita. A ja budem elita, ako bol Kiska, ako je Vajda Cigánsky. A ja budem elita. No a teraz ďalší dôkaz toho, že Igor sa zbavuje zodpovednosti, pretože on hovoril, že samozrejme, keď to budeme mať pod svojou gestiou, že my to budeme vyberať, tak keď spraví ten dotyčný prednosta okresného úradu chybu, tak to bude na naše triko. Klame. Špinavo klame, pretože do toho výberu tých prednostov okresných výborov zatiahol občanov Slovenskej republiky, pretože občania mali lustrovať a bonzovať na tých, ktorí by sa mali eventuálne stať prednostovia okresných úradov. Opäť Igor hodí zodpovednosť na niekoho iného a keď spraví jeden, dvaja, desiate nejaký prúser, tak to hodí na ľudí. Veď ste mi nič nepovedali, ako čo odo mňa teraz chcete. Počúvajte. My sme si vlastne spoločne nadstavili pravidla takej hry medzi mňou a poslaneckým klubom, lebo ja som prišiel s tou videou odpolitizovania štátnej správy, ale úlohu vybrať kandidátov na prednostov dostal poslanecký klub. A zároveň súčasťou tých pravidiel na začiatku, ktoré sme si dohodli, bolo to, že poslanecký klub vyberie kandidátov, ja budem mať na starosti potom ich prelustrovať trošku. A teraz nastáva možno tá chvíľa, že by som chcel poprosiť ľudí o pomoc, aby na stránke www.prednostovia.sk, kde nájdu všetkých týchto kandidátov, vybraných do jednotlivých okresných úradov po Slovensku, aby ak v prípade majú akékoľvek vedomosti o nejakých skutkoch z minulosti týchto ľudí, najmä teda ide o nejaké morálne prešlapy z minulosti, tak aby na tejto stránke nám dali vedieť, aby sme sa vyhli prípadným problémom. A teraz je ten správny čas. Čiže na stránke prednostovia.sk, nech sa páči ľudia, začíname verejnú lustráciu, keď to tak môžem nazvať. A je to veľmi dôležitý proces samotného výberu, lebo od začiatku hovoríme, že chceme robiť politiku pre ľudí a s ľuďmi. Nie lustrácia, ale bonzovanie. Mm. Pretože tam môže ísť spokojne aj osobnú pomstu jednoducho. Tam sa môžu vybavovať účty. 4 dni mali na to ľudia, aby upozornili na nejaké prešlapy. Až 4 dni? Až 4 dní na to mali. A už máme aj prvú obeť, totižto jedna adeptka, ktorá by teda sa mala stať kandidátkou na prednostu okresného úradu v Gelnici, je projektová manažérka Jana Totová z Margecian. Patrí medzi 70 kandidátov na prednostov okresných úradov, ktorých v rámci výberových konaní vybralo vládne hnutie. Na stoličke má nahradiť súčasného prednostu Imricha Macka. Ale poslanci Olano pri hľadaní kandidátov oslovili teda občianskych aktivistov, ako sme počuli, a iné osobnosti žijúce v regióne. Matovič teda
teda vyzval verejnosť, aby teda nahlasovali svoje vedomosti o jednotlivých kandidátoch. Totová kandidovala vo februárových parlamentných voľbách za stranu Vlasť, ktorú viedol Štefan Harabín. Poslanecký mandát sa neúspešne, teda sa neúspešne uchádzala z 31. miesta kandidátky. Pre Korzár reagovala na svoju nomináciu tým, že pozná potreby regionálneho rozvoja a priestor, čo by sa dalo urobiť a zlepšiť. Vidím aj možné riešenia, čiže pokiaľ by som regiónu vedela nejako pomôcť, tak by toto bolo veľmi dobré, poreagovala Totová. Takže už prvý fľak je to, že kandidovala za Vlasť. Podľa nej to bola jej prvá politická skúsenosť. Už som vnútorne cítila potrebu nejakej zmeny v tomto systéme. A zasiahli samozrejme minimálne Benčíkovci a táto skupina, lebo pozor, toto je veľmi, ale veľmi zlý kandidát. Na Facebooku totiž to pani Totová zdieľala až do stredy informáciu, ktorú Facebook vyhodnotil ako hoax, ale aj viac kontroverzných príspevkov či veľmi kritické statusy na adresu Igora Matoviča, ale napríklad aj o súkromnom živote jedného z ministrov. Matovič je zbabelec, ktorý sa bojí prevziať zodpovednosť, zdieľala Totová v apríli. Zdieľala napríklad aj informáciu o hromadnom úhone vtákov v Holandsku kvôli testovaniu vysielania 5G. Túto správu samotný Facebook vyhodnotil ako falošnú. Čiže na Facebook sa pozrieme a potom ťa odstrelíme, lebo si konšpirátor. Čo na tom, že si odborník? Ho, neviem, nepoznám pani Totovú. Neviem, on mi príde divné, že sa uchádza teda o prednostku okresného úradu pod Matovičom, ktorého kritizuje. Ale už to, že kandiduješ čo aj za Vlasť, alebo že si nespokojná s premiérom Igorom Matovičom, ťa automaticky vyradí a ešte hoax zdieľa na tom Facebooku. No uznaj, Noro, toto je... To je nekompetentná osoba, keď zdieľa nejaké hoaxy. Pani, to je evidentné, nemá tam čo robiť, pani, toto je hlúpa, lebo nemá čo zdieľať takéto veci. Ona má verejne nadávať na cigáňov a bude z nej ministerka. Nie len nejaká prednostka. Hneď budeš minister, ale musíš na cigáňov. Však gelnici máte cigáňov, treba na nich trošku ponadávať verejne, samozrejme. Budeš minister. Taký je trend. Tak to funguje. Tak ja si myslím, že by to malo zafungovať aj u pani Totovej. Si myslím ja. No. A potom ešte po prípade si dať do profilovej fotky dúhovú vlajku. To ešte pomáha. Áno, dúhovú vlajku. Po prípade priateľstvo s Luciou Ďuriš-Nichosonovou napríklad. Ja by som sa ešte, máme ešte čas, chcel by som sa vrátiť, ak môžem, k tomuto. Tam spomínal Matelko Harabina. Ale k týmto chuligánom, hnusným, škaredým zo Slovanu. Ha. Harabín na sociálnych sieťach ostro zaútočil na moderátora Mateja Cifru, ktorý je lepšie známy pod prezývkou Slinečkár. Nepáčilo sa mu, že Saifa označil transparenty slovanistických fanúšikov s nápisom White Lives Matter na životoch bielých záleží za vrchol primitivizmu. Si myslí teda Saifa, že to je vrchol. Vrchol primitivizmu. A najväčšia obosť je, že nikto z kompetentných zo Slovana proti takémuto niečomu nezakročí, ale asi niekde hlboko vnútorne to cítia rovnako hamba. Rozčiluje sa Saifa na sociálnych sieťach. A tento Harabin zase napísal o Saifovi toto. Saifovi, bez najmenších pochybností, evidentnému slnečkarskému ultrafašistovi, okrem iného, mediálnemu lokajovi Kolára, zjavnému plagiátorovi a antikresťanskému propagátorovi moslimskej rodiny v intenciách 11 detí s 10 ženami splodených zrejme pod vplyvom ním prepašovaných drog v rokoch nedávnych minulých, odkazujem, že ja som hrdý Slován bielej rasy. A samozrejme, teraz je otázka, že či môže takéto veci Harabin písať verejne. Samozrejme, že môže. Môže Saifa písať takéto, že primitivizmus a ubohosť. Áno, môže. A chlapci a dievčatá, aj fanúšikovia Slovanu majú plné právo vyjadriť svoj názor. Či sa ti to páči, alebo niekedy sa ti to nepáči, zakop sa niekde pod Dlaždicu, mi je to jedno. Ten fanúšik má právo z ústavy na to, aby si vyjadril svoj názor. Či s ním súhlasíš, alebo nesúhlasíš. Je to úplne jedno. No, ale niektorí s tým nesúhlasia, pretože je to nebezpečné a chcú proti tomu bojovať, ako aj Kiska. Prečo? Ja som bielý. Hej? A ja chcem, aby na mojom živote tiež záležalo. Čo je na tom problém? Čierny tiež chce, aby tam. Možno aj Číňan chce. Aj, možno Aziati všetci chcú, aby na ich životoch záležalo. Možno Mongolovia chcú, možno kdejaké rasy chcú, aby na ich životoch záležalo. Nie len na čiernych.
Vieš, zaujímavé je, že teraz sa najmä teda hovorí o otroctve, ktorý bieli ľudia, teda bieli robili voči Černochom, ale už nikto nespomenie, že priamo tie africké kmene medzi sebou bojovali a teda zajali množstva tých čiernych, ktorých potom oni predávali. A už vôbec sa nehovorí o otroctve zhruba spred 1000 rokov, alebo aj spred 500, kedy Turci pri nájazdoch zavliekli množstvo ľudí na svoje územie. Pojem janičiari asi nemusím vysvetľovať. A ľudí predávali do otroctva. Ale o tomto otroctve sa samozrejme nehovorí a ja čakám, kedy si klakne nejaký Turek pred Slovákom. Keby náhodou posluchači, diváci nevideli, čo je janičiar, tak by som vám to približil tak ľudský. Lajčák, korčok, hej, náď. No, to sú janičiari. Klus. Klus. Tak, poďme sa ešte je tu jedna správa, vyskočila, a to už je k tomu potom, čo sme na začiatku brali, teda rozprávali. Píše Blaha Korčokova, že spamätajte sa, pán Korčok, začnite chrániť Slovákov v zahraničí. Neviem, prečo by to mal robiť, keď on chráni zahraničné záujmy na Slovensku. A v takých bodoch mu to napísal Blaha. Kým v Británii tisíce slovenských občanov pošlo do karantény, Korčok rieši Venezuelu. Kašľať na Slovákov, hej. Prioritou je senior Guaido z Caracasu. A keď to Korčokovi vytkneme, tak reaguje ako malý chlapec a prská na smer, osobitne teda na Blahu. Korčok sa vo svojej reakcii naparuje, že on vie o tom, že Británia bude posielať Slovákov do karantény už týždeň. No skvelé. Ešte väčší brídiel, než sme doufali. Takže hneď ako sa tu na pán minister pred týždňom dozvedel, že Briti Slovensko takto nehanebne ponížia, tak chytro utekal a urobil maximum pre ochranu našich občanov Británie a bezodkladne uznal nejakého amerického tatrlíka za prezidenta takde vo Venezuele. Bravo, Ivan, úplný diplomatický majsterštyk. Celému Slovensku sa okamžite uľavilo. Počuje, keď teda hovorili o tom Naťaj s Korčokom, že by bolo dobré, že budú vysvetľovať ľuďom po Slovensku, že ako to teda myslia s tou bezpečnostnou stratégiou. Ja tu mám pred sebou také dve miesta, nech sa páči, pán Naď, pán Korčok, mestite sa sem, poďte vysvetliť aj nám, hlupákom, ako je to s tým ukotvením slovenskej politiky k západným demokraciám. Možno sa vám to podarí, i keď silne pochybujem. No a čo sa týka toho otroctva, píše Judita, že Angelika, na tom filme som vyrastala. Aj ju predali na takom trhu. Zakážu aj tento film a knihu? No, už takéto knihy a filmy sa zakazujú a idú na čiernu listinu, pretože... No počkaj, prečo by to zakazovali? Však Žofre bol telesne posinutý a tých treba vyzdvihovať. Je, čo, tam sa to bije, vidíš to? Inak zaujímavé je, že keď sa váľajú sochy v Spojených štátoch amerických, či už Kolumbove, alebo ďalších, či dokonca bývalých prezidentov, tak sa píše, a to v denníku aj som si všimol, o aktivistoch. A kde si v Amerike strhli aj sochu černošského nejakého aktivistu, ale v tomto prípade bol opísaný tento dáv, že to boli chuligáni a vandali. Posledný odkaz iba od Blahu pre týchto zahraničí. Dúfam, že zahraniční Slováci, ktorí volili slušnú vládu, sú teraz spokojní. V karanténe si dosýta oddychnú a naberú novej sily. Gratulujem. Karma je svinia. Poďme si zahrať, dáme si krátku prestávku a po nej už telefónna linka 0950 66 11 16 a dostane sa aj na vaše maily, ktoré prichádzali v hojnom počte na adresu ráno@infovojna.sk. O malú chvíľu sme späť, dobré ráno. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Tak a je to tu. Opäť prichádza ten čas, kedy môžete reagovať na vysielanie, či už prostredníctvom mailu ranozavinac@infovojna.sk alebo telefónna linka 0950 66 11 16, ktorá bola úspešne spustená, takže sa môžeme do toho pustiť. Však Norbert. Môžeme sa pustiť. Ja hneď na začiatok tomu nám píše Jano zo Škótska, že čo sa týka teda tej Británie. Osobne si myslím, že rozhodnutie kráľovstva je úplne logické. Oni sledovali v prvom rade záujmy britských turistov, aby mohli vycestovať na dovolenku a v pôde sa vrátiť naspäť. Keďže Slovensko stále nepovažuje kráľovstvo za bezpečnú krajinu, tým pádom ani neexistuje priame letecké spojenie medzi krajinami. Pravdepodobne by britskí turisti nemali záujem o dovolenku na Slovensku. Nie som si istý, či by sa chcelo ísť Britom autobusom alebo autom na dovolenku k nám s tým, že budú musieť ísť do nejakej karantény na 5 dní a mať testy. Celá agenda sa nazýva Air Bridges, to sú tie vzdušné mosty.
A tiež by som osobne nebudoval pomyslený most s územím, pre ktoré som nebezpečný a po ktorom by mohla prejsť iba jedna strana. Ďalšia otázka. To nevadí Slovensku, že keby slovenskí turisti išli do kráľovstva, hoci aj na víkend do Londýna a vrátili sa, museli by absolvovať karanténu? To by taký servis chcel ľuďom ponúknuť. Možno, že slovenská strana chcela pre svojich občanov bezpečný návrat do kráľovstva, do toho nebezpečného kráľovstva. Tam mi smrdím pokrytectvom. A iný pohľad píše Edo. Serus Adrian, vieš, prečo nás Briti dali na ten červený zoznam? Aby sa im nezačali vracať všetci tí cigáni, čo v dôsledku koróny sa vrátili z Anglicka na Slovensko. To som počul. Hej, taký, takúto teóriu. Ale... Takže aj to... Stále, aj to stále neviem, ak, pozri sa potom do mailov, že či to je slovenský pas, alebo miesto, odkiaľ odlietaš. Možno sa dozvieme, možno nám niekto povie. Uvidíme. Linka zatiaľ nič, tichučko je. Tak sa pustíme do mailov, ktoré prichádzali. Píše, vítajte späť obidvaja. Británia chce jednoducho zabrániť ľahkému návratu cigáňov naspäť do Británie. Kolegovia mi povedali, že cigáni a Poliaci dokázali obísť britský systém sociálneho zabezpečenia, čo sa úradom dovtedy ani nesnívalo. Teraz úrady vedia, že keď im urobia obštrukciu na 2 týždne do karantény, je to v britských podmienkach drahá záležitosť, lebo musíte jesť, platiť bývanie a to všetko z vlastných zásob financií, ktoré doma samozrejme prešustrovali, aby ukázali súputníkom, akí sú machri a boháči. S pozdravom, Peter z Martina. Je to možné. Je to možné. Aj Janka píše k tomu. Ahojte chlapci, prečo máme zákaz? Myslím, že preto, že máme málo, ale preto, že nechcú, aby sa niekto vrátil späť. Takže takto to vidia poslucháči. Kto ho vie, možno na tom niečo pravdy bude. Píše Richard. Dobrý deň do štúdia, prajem páni. Teším sa, že ste späť po dovolenke, vyzeráte oddychnutí a veľmi sa netešte, lebo kroky a diletantské riadenie Slovenska touto nekompetentnou vládou vám predsa len prinesie opäť nové vrásky na čelo. Matelkovi a všetkým ostatným v Národnej rade sa začne opäť po 2 týždňoch štikútať a budú vedieť, že my konšpirátori sme späť po hotovosti, aby sme sa pozerali na prsty našich zamestnancov. Nech si teda pripravia dostatok vody, aby zahnali štikútku do kúta. Všetko dobré. Prajem, Richard. No, áno, možno sa im, kto ho vie, možno sa im čká, neviem. Počúvaj, ak není telefonát, ja by som chcel, mňa to zaujal jeden taký článoček. No daj. Je to síce prozaická vec, ale tak prečo, ja mám pár otázok a chcem sa spýtať kompetentných. Toto ti vyšlo na Európske noviny, to je eurohujerská stránka. Píšu, že invázia komárov je tu, postrekovanie u nás ale trvá dlhšie a je aj drahšie ako v Rakúsku. A tohto roku sa rieka Morava vyliela už dvakrát, lebo vieme v lani, čo bolo, však všetci vieme, čo bolo v lete, v júni už, hej. A sa vyliela rieka Morava už dvakrát a to sa okamžite prejavilo zvyšným výskytom a komárov. Odborníci odporúčajú biologický postrek BTI. Bratislavská župa na to síce vyčlenila až 28 000 eur, ale postrek môžu robiť iba ľudia s certifikátom. Na Slovensku iba certifikát. Na všetko potrebuješ vysokú školu na zakladanie tovaru v Tesku a aj na toto potrebuješ certifikát. Mas mediálnu komunikáciu najlepšie, hej. Presne preto postreky u nás trvajú veľmi dlho a sú drahšie ako v Rakúsku. A viete prečo? V Rakúsku totiž môžu postrek vykonávať aj dobrovoľníci a to hneď ako objavia mláku s larvami komárov. Odborníci na výskyt komárov monitorujú v mŕtvom ramene Moravy a v Suchohrade výskyt lariev. Majú 4 larvalné štádia, to znamená, že sa 4-krát zavliekajú. Zvliekajú teda. Postrek aplikovali už po 3-krát. Napriek tomu, že začali ešte koncom júna, postrek nezaúčinkoval ako mal. Či už nízkou koncentráciou, alebo to nebolo aplikované priamo do vody, ako to treba, a druhý postrek bol robený ako treba, prišiel čiastočne neskoro. Vysvetľuje možné scenáre odborníčka na komáre Lucia Strelková. Tak ty si odborníčka. V lani si kde bola? Na Marse. Hej? A keď máš certifikát, súčasťou toho certifikátu, keď ho už musíš mať, nie je taká vetička, že počúvaj, Fero, striekaj do vody. Čo? Sa pýtam ja. Hej? Ocertifikovaní sú títo striekači a nevie, že má do vody striekať. Lucia. A? Ty odborníčka, čo si to nepovedal týmto certifikovaným striekačom, odborníkom ďalším? Na Slovensku je každý odborník, keď niekto o ňom povie, že je odborník. Keď bumáška nepustí. No a počúvaj toto.
Telefonát máme iné. Nech vydrží už iba posledné ostatie. Sanačný pracovník aplikuje do mokrade prípravu na likvidáciu komárov. Starostovia sú nahnievaní, prečo v Rakúsku to vedia robiť a u nás nie, lebo tam nemajú certifikáty asi. Rakúšania aplikovali BTI skorej pred nami a robili to vrtuľníkom, vraví starosta obce Suchohrad Jozef Temer. Na Slovensku tento spôsob nie je zaužívaný, lebo jedna letová hodina pre helikopteru stojí až 2000 eur, vysvetľuje Martin Obuch, pracovník oddelenia životného prostredia z Bratislavskej župy. A ja sa pýtam, až 2000 eur? A čo? A čo? Záhoráci neplatia dane? Martin, lebo predpokladám, že výplatu bereš každý mesiac tých daní, ktoré ti platia záhoráci. 2000 eur je strašne veľa? Naozaj? Nezostane ti na výplatu? A županovi tiež nezostane na výplatu? Hej? Na toto sú, na všetko sú peniaze, ale na toto nie sú, lebo 2000 eur. A čo, že to je 2000 eur? A čo? Koľko miliónov, stovky miliónov, miliárd ste už prešustrovali? 2000 eur je veľa? Kvalita života občanov predsa sa nebude hádať. Jasne. Hlavne, no, že máte na výplaty, kreténi. Hej? Vyhoď štyroch darmožráčov tam a pošli vrtuľník, ak to nemáš v rozpočte. Alebo si nezvyšuj plat hneď, ako zastúpiš do úradu. Takže peniaze na to, na Obucha, ktorý nám vysvetľuje, že to stojí až 2000 eur, na to je. Ej, tak to napíš, vyhoď Obucha, normálne tam napíš, iba že proste stojí to toľko. Vyhodil som Obucha, Fera, Jožka, Mrkvičku a Záhorákom teda skvalitníme život. Ideme, ideme do toho, nie? Do telefonátu. Ideme do telefonátu. Ďakujeme, že ste vydržali. Haló, počujeme sa. Dobrý deň, vítam vás do volenke. Teda po dovolenke, tak vyrazili ste mi dých. Chcem len takú vec podotknúť. Koľko sviečok by bolo teraz treba pre tých, ktorí zomreli počas korony na iné choroby? Čo myslíte, stačila by tá ulica tam, kde býva Matovič? Veď to o to ide, viete, že nie, že zomreli, ale zbytočne zomreli. O tom to je. No práve zbytočne, lebo teda keď pálil sviečky pred voľbami, tiež to bolo volačijou nedôslednosťou, to je jedno, tak potom, on keď je taký dôsledný, tak toto sa nemalo stať. Áno. Áno. Iba toľko. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Inak poteším ťa mimochodom, Norbert, pokuta za nedodržanie karantény po príchode z rizikovej krajiny sa zvýši z 1650 na 5000 eur. Úrad verejného zdravotníctva má od operátorov získať telefónne čísla ľudí, ktorí sa vrátili zo zahraničia. To len tak na okraj. Dobre, vedie, treba sa pozrieť teda, že kto za to zahlasoval. 5000 nie je až tak veľa, myslím si, že Kotlebovi voliči to zvládnu úplne ľavou zadnou. Tisícku zvládnete aj 5000, ako čo to je nič. 5000 eur, hej? No, vieš čo, jak veľmi mi to pripomína roky mojej mladosti toto, keď to ešte vládol bolševik. Pripomína mi to hodne tieto. Človek sa zase, ale vedie to dobre, zase sa cítiš ako 18-ročný. Ako keby sme sa vrátili v čase, i keď tie kloby boli a viac ako vtedy, ale taká krátka nostalgia tu predsa je, nie. Je jednoduchšie samozrejme pokutovať a zaviesť pokuty 5000 eur pre vymletých Slovákov, alebo tak sa na nás pozorujú ako na vymletých, ako povedzme urobiť nejaké diplomatické kroky z Veľkou Britániou. Ja som len zvedavý, že či v osadách tiež budú platiť 5000 eur. Možno úžerník, elita cigánska. Máme telefonát. Haló, počujeme sa? Áno, počujeme sa. Dobrý deň, pán. Zdravím vás, páni, po dlhej odmlke víkendovej. A to by som troška nastrelil takú tému. Viem, že nemáte radi nejak Kotlebovcov, ale naposledy v Kultúrblogu Milan Mazurek dosť zabrdá do platenia týchto vinohradov. Či by ste voľakedy aj na to aj vy nespravili nejakú reláciu. Pretože tam idú také prachy, že fakt ani nejako v cenovi to není jedno. Či by ste do toho aj vy trošku nepozreli.
Dobre, ďakujeme. Nikto netvrdí, že nemá rád Kotlobovce. Ja som ja im predtým nemá rád. Teraz prečo by mám mať rád nejakých politikov? Ako čo teraz? Fica mám mať rád. Politik sa nemiluje, politik sa kontroluje. A toto treba pochopiť. Nie je zbožne pozerať na obrázok svatý. Nie je zbožne sa pozerať na každé, alebo vysieť na ústach každého. Nie, politik sa kontroluje. To tvoj zamestnanec. Ty ho platíš zo svojich daní, aby makal pre teba. Politik sa nezbožňuje. Zbožňovať môžeš prírodu, svoju manželku, svoje deti, ale nie politika. Už to konečne pochopte. Inak ja mám, čo sa týka mimovládok, mám človeka, a už som ho mal v relácii, ale s inými témami, ale mám človeka, ktorý do toho vidí hodne, akože hodne, alebo tam je nejaká asociácia, alebo neviem, čo to je, proste mám človeka, mám. Hej? A skúsim sa spýtať, aj tak bude to tak, tento medzidovolenkové obdobie bude tak, že vo štvrtok nebude dopoludne a bude informačná vojna každý štvrtok. Hej? A dopoludne sa nebude vysielať, aby ste vedeli. A zase v utorok bude mať Adrian hosti. A ja sa ho spýtam a možno na prvé dva týždne mám, ale potom možno toho 6. alebo 13. augusta. Skúsim sa ho spýtať. A on, tento človek má určite veľmi zaujímavé čísla, ktoré by mohli byť zaujímavé možno aj pre tých, pre ostatných. No už keď sme pri tom útorku, tak zajtra bude tiež, teda idem solo zajtra, ale nie solo v tom zmysle, že sám by som tu bol, ale budem mať hostia, konkrétne komisárku pre deti pani Vieru Tomanovú, ktorá samozrejme po tom, čo sa robil poslanecký prieskum v médiách, priestor nedostane, tak ho požiadala a požiadala ho práve v Infovene, takže príde zajtra sem do štúdia Juh. No a povie nám niečo o tom prieskume, o pánovi Dostálovi a ostatných poslancoch, ktorí išli robiť poriadky a nakoniec to dopadlo tak, ako to dopadlo. A to sa dozviete zajtra. A budú aj hudobní hostia, tak ako som slúbil. Ale teraz už máme na linke poslucháča. Haló, počujeme sa? Dobrý deň, zdravím. Karol, tu telefón je Stava Plota. Chcel by som ohľadom tej korony niečo podotknúť. Manželka robí túto v nemocnici a jedna pacientka mala dvakrát test na COVID. Bol negatívny, na druhý deň išla do nemocnice, druhej, tam bol samozrejme pozitívny, hej. Táto nemocnica, kde manželka pracuje, si spravil aj špeciálne oddelenie izolované pre pacientov s touto koroňou a doteraz od februára mimo jedného pacienta. Ďalšia vec, by ma zaujímalo, ako sledujem tie parametre uzdravujúcich sa, chcel by sa spýtať nejakých odborníkov, že akým spôsobom sa títo naši nakazení uzdravili. Nemáme vakcínu, nemáme lieky, nemáme nič a počet uzdravení stúpa. Tak tomuto nerozumiem. Toľko by som chcel. Ďakujem pekne a pozdravujem. Dobre, vážený pane, počúvajte ma veľmi dobre. Ja sa toto pýtam už 3 mesiace. Nikto mi ne... Lebo potom, veď už aj C-čko, aj D-čko, aj neviem čo, a toto človek už bude úplne antioxidantný. Veď keď niekto mi povie, a ja sa to pýtam zase, ako sa dá vyzdravieť teda z koróny, tak mi to povedzte, možno ani rúška nebudeme musieť nosiť. Čo? Keď sú ľudia, čo sa vyzdravia. A žiaden recept nedostaneš. Počúva, v dnešnej dobe sociálne siete, neviem čo, blogy a však niekto napíšte, ako ste sa vyzdravili z koróny. Predpokladám, že ani si nevedeli, že ste mali... No. Veď poslucháči písali, Dalibor, tu je tiež na južnom Slovensku na dovolenke teraz, jeho dcéra prišla z Rakúska, najprv bol jej frajer pozitívny, ona negatívna, potom to bolo opačne, on bol negatívny, ona bola pozitívna, potom boli obidvaja pozitívni, potom obidvaja negatívni. No skrátka, v tej karanténe zatrvali niekoľko dní, nie 7, ale veľmi, veľmi dlho, napriek tomu, že z Rakúska prišli po 18 dňoch s negatívnymi testami, tak potom na striedačku boli jeden pozitívny, druhý pozitívny, potom zase negatívny, potom zase pozitívny a potom dvakrát negatívny a to už ich pustili domov. Tak toto by som ja zase chcel. No, doktor, ako je to možné? Doktor Rastislav Maďar, ktorý je teda tu máme, u nás je ten článok, on hovorí, že otázka bola mu položená, že čím to je, že sú niektorí pacienti falošne pozitívni. A on odpovedá, že ten PCR alebo PCR test funguje tak, že detekuje fragmenty genetickej informácie vírusu. Ten buď je, alebo nie je životaschopný, ale to už ten test neukáže.
Keď vírus životoschopný nie je, pacient už nepredstavuje riziko nákazy a jeho izolácia sa predlžovať nemusí. No tak ako to máš jak detekčný radar, čo oni, čo sú tie penetračné radary na čo hľadajú poklady a takéto niečo v zemi. No, vidíš tam telo, ale že či je živý, alebo ježi, to už nevieš, ale je tam. Hej. No tak no, vieš čo, ja len dúfam, že jedného dňa celý tento humbuk bude odhalený a ľudia zodpovední za zbytočnú smrť desiatok tisíc ľudí, za ekonomický kolaps, hej, budú vzatí na zodpovednosť a pôjdu brúčať do basy. Hej, lebo nikam nám nepatríte. Hej, do basy s vami, lebo to kam sa... To nie je, že tu máš Bukovského, tu máš tohto Maďara, to sú už dneska desiatky a stovky lekárov, epidemiologov, ktorí proste hovoria, že celé to je jeden obyčajný humbuk. Hej. Zbytočne umierajú ľudia, na iné veci zbytočne ekonomicky položili už niekoľko desiatok tisíc ľudí. A to ešte nie je september, počkajte do septembra. To bude ešte veselo. A aj bojovať. Ja som už vypol telefón, ešte tu mám. Ale hlavne, že nadnárodné korporácie si budú mastiť vrecká a drobný podnikateľ skape. Áno. Aj z memorandum podpisoval Matovič s Volkswagenom, podpísal tlačová správa, potom vyvolávali do redakcií, Ježiš, nepúšťajte to. No, skrátka, kompetentná vláda, par excellence. A Volkswagenu sa pomôže, ale drobným podnikateľom na Slovensku, v turistickom ruchu, v malým podnikateľom, tí, čo nie, na čo. Veď tá pomoc na percenta je lepšia ako v Rakúsku, ale to, že ľudia padajú na huby, že aj to nájomné im trvalo koľko? 3 mesiace, kým sa konečne dohodli na tom. A dohoda s bankami, tak to je koruna tvorstva, fakt koruna ich tvorby pomoci, keď pomohli jedine tak bankám, ktorým odpustili odvod, a peniažky, ktoré pôjdu z Európskej únie, pôjdu práve cez banky, ktoré opäť na úrokoch zarobia. Takže takto si predstavuje vláda Igora Matoviča pomoc. Hej? No len tak mimochodom. A čo sa týka Penty napríklad, lebo plnú hubu Penty mal pán Matovič pred voľbami, píše Danka, dobrý deň, Matovičové výlety na Cyprus proti tej hnusnej Pente majú ten výsledok, že nám teraz v televízii tlačia do hlavy reklamu Penty, ako jej záleží na zdraví slovenského pospolitého ľudu. Prepáčte, Slováci, farizej Matovič sa na vás vykašľal a tu je dôkaz, píše Danka. No, zaplatili si reklamu Pentiaci? Zaplatili. Odvysielali to tie telky? Odvysielali. Presne tie isté telky a tie isté rádia, ktoré poukazujú na tú zlú Pentu, aká je ona zlá, a ako tu šafári po Slovensku a Haščák a SMSky a čo ja viem čo. Ale peniažky z reklamy nesmrdia. Však? Ja to mám ešte, mi poslal SMSku Maťo, ITčkár náš. A toto je pre tých, pre väčšinu ľudí to nič nebude hovoriť, ale pre tých, čo robíte v IT sfére, vraj. Žiaľ, už sa toto zavádza aj do IT. Menia sa termíny ako blacklist, whitelist na deny list a allow list, či blocklist a pass list. Ďalej výraz master slave, aj čo sa normálne používa v serveri, keď máš, tak sa to teraz mení na čiže ako pán a otrok sa mení teraz na pán a replika, master a replika. Pripojili sa veľké IT spoločnosti k tomuto ako Oracle, Google, Microsoft a podobné. Všetky termíny sa budú meniť a takže napríklad aj príkazy v SQL sa zmenia na napríklad show slave status na show replika status. No, fajn, veď prečo nie? Veď treba všetko zmeniť. A čo je na tom? Teraz zakážeme slovo otrok? Prečo? To nebudeme, ako to, keď to niekto bude robiť iným, keď niekto niekoho zotročí, tak jak to budeme nazývať? Keď to je zotročenie. To je slovo, ktoré popisuje niečo. Hej. Má svoj význam. Teraz to budeme meniť všetko a čo, jak to budeme opisovať? Alebo už otrostvo nebude existovať. Alebo už neexistuje, mi povedzte. Teraz, v roku 2020, žiadne otrostvo neexistuje na planete Zem. Však. Ešte asi technická informácia, lebo prišlo to mne a na studio zavináč Bratislava stretnutie. Takže ešte raz treba písať Norbert zavináč infovojna.sk.
do predmetu dáte len Bratislava a do správy počet kusov, koľko sa prihlási na to stretnutie, ktoré bude v Bratislave 8.8., 7.8., teda 7. augusta, v piatok vám príde mail, kde bude vlastne adresa miesta, kde sa stretneme. No a už teraz môžeme povedať, že to bude v Bratislave 8.8. o 18. hodine sa bude konať to stretnutie. Miesto dostanete samozrejme mailom krátko. Pokiaľ Matelko to všetko nezakáže, samozrejme. Lebo aj to sa môže stať, samozrejme. Uvidíme, ako to celé dopadne. V každom prípade. Budeme radi. Odborníkom Mikasom. Počuj, vieš čo, na záver by sme si mohli zahrať nejakú vážnu hudbu, niečo vážne, lebo médiá v Spojených štátoch upozorňujú, že klasická hudba je vrodene rasistická. Lebo? Pretože je príliš biela. Ako? USA riešia problém s vážnou hudbou, je obviňovaná z toho, že je rasistická, keďže veľká väčšina autorov, interpretov aj poslucháčov sú bieli. A preto sa stala terčom kritiky. Vraj je nevhodná pre americkú populáciu, ktorá je čoraz rôznorodejšia. Takže je príliš rasistická vážna hudba. Ako je to pravda. Neviem, že je rasistická, ale je to pravda. A ja rád chodím aj na operu, aj na nejaké koncerty vážnej hudby, lebo viem, že 99,99% ľudí tam bude bielých, maximálne nejaký Aziat, lebo samozrejme, že Aziati majú radi vážnu hudbu, obzvlášť Japonci, nie že nemajú, nie je to bieleho človeka vec. A čo teraz, ako čo, budeme všetci hip-hop skákať hore-dole po stromoch, alebo čo budeme robiť, hej? Aby sme vyhoveli nejakým somarinám. Áno, vážna hudba je dobrá vec. Hej? No, viem, že tam, dokonca bubu sa ti tam neukáže, keby neviem, čo bolo. Hej? Môžeš hľadať lupou. A keď ideš na niečo, čo má 10-15 tisíc ľudí, tak bubu sa ťažko nájdeš tam. A ja by som ešte zakázal balet, alebo napríklad hokej by som zakázal, veď tam, to je ako tak rasistické. Ale v hokeji nejaké čierni boli, aj sú, sa mi zdá. Sem tam sú, ale aj tak drvivá väčšina sú bieli, ja by som zakázal teda aj hokej napríklad. A vieš, čo ja by som zakázal, Adrian? No, basketbal, tam je málo bielých. Basketbal by som zakázal. Počkaj, to nevadí, to je v poriadku. Prečo? Tam je málo bielých, ja by som zakázal basketbal. Ale ja by som napríklad aj skok o žrdí v atletike by som takisto zakázal, pretože to je tiež príliš biele a tam nevynikajú čierni športovci. Tiež by som to zakázal. Sranda je, že sa nestiažujú Aziati. A všetci sa utopte, aj plávanie by som zakázal. No, napríklad. A takto by sme mohli do aleluja pokračovať a poukazovať na absurdnosť toho, čo sa deje momentálne vo svete. Žiaľ, ale je to tak, dokonca aj tu na Slovensku máme ľudí, ktorí sa hlásia k hnutiu Black Lives Matter. Žiaľ Bohu, máme aj takých medzi nami. Čo už narobíš? Počujem zvony, no, vatikánske zvony, počujem, jak mláte. Máme 12 hodín. Ja len zopakujem, že počuť sa budeme opäť zajtra krátko po 9. Tentokrát bez Norberta. Hosťom bude komisár pre deti pani Vierka Tomanová. No a budem sa pýtať na veci, ktoré súvisia s jej úradom. Budem sa pýtať na to, ako prebiehal poslanecký prieskum, pretože poslanci Národnej rady na čele s Dostálom vyčítali niekoľko vecí komisárke pre deti. Tak som zvedavý, ako na tie výčitky od Dostala and Company bude odpovedať komisárka pre deti Viera Tomanová. Veľmi som zvedavý, pretože ten priestor v médiách nedostáva, keď tak jedine s pani Bláhovou. Len tak mimochodom, predčasom vyčítali v roku 2016, že má politickú minulosť, ale to, že sa pani Bláhová tlačila do úradu komisárky pre deti a jej politická minulosť v Saske, či už teraz v demokratickej strane, je absolútne v poriadku. Ďakujem, Norbert, za spoluprácu, vám, poslucháčom a divákom, samozrejme za pozornosť. Počuť sa budeme opäť zajtra. Dovtedy majte pekný deň. A ja ti ďakujem. Ja samozrejme poslucháčom, ktorí podporujú tento projekt, obzvlášť v tejto ťažkej dobe, ďakujem tiež. Vážime si toho, lebo vieme, čo ten šialenec tam vyvádza. No a ďakujem vám za pozornosť a budeme sa počuť teda v stredu a prajem vám šťastnú, veselú, dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk